Dnes večer sa ponoríme do náročného života stredovekého kováča. Muža, ktorý zohrával kľúčovú úlohu pri formovaní stredovekého sveta. Možno ste ich videli vo filmoch, ako kovali železo za intenzívneho tepla a iskry lietajú dramaticky na všetky strany. Avšak realita byť kováčom v tom období bola ďaleko od glamorózneho alebo filmového. Bola to namáhavá, špinavá a plusgiermi spôsobujúca práca, ktorá bola často veľmi nepríjemná. Preto predtým, než sa usadíte, prosím zvážte lajkovanie videa a odber, len ak vám obsah naozaj vyhovuje. Podielte sa v komentároch, odkiaľ sledujete a aký je váš miestny čas, pretože je zaujímavé spojiť sa s divákmi po celom svete. Teraz vytvorte atmosféru tlmeným osvetlením a jemným hučaním ventilátora, zatiaľ čo sa spolu vydáme na dnešný večerný prieskum. Prichádzate z dlhého radu stredovekých kováčov, zdediac odkaz tvrdej práce a ruky pokryté sadzou. Neexistovali žiadne kráľovské tituly ani veľké panstvá, len rodinná kovadlina, otlaky na rukách a vôňa rozstaveného železa, ktorá bola pevne zakorenená vo vašom výchove. Už od mladého veku ste boli očakávaní, že pomáhate a nakoniec ste sa do 16 rokov stali učňom svojho otca, čo zahrňalo rolu malého neplateného pomocníka s flakmi sadze na tvári. Namiesto hrania, ako iné deti, tvoje dni trávil učením remesla pri horiacom peci. Úlohy zahrňali testovanie tepla predmetov rukami, znášanie váhy kladív, kým ti necítili ruky a snaženie sa neukázať slabosť, keď si robil chyby. Tvoj otec, majster kováč, v svete stredovekého kováča je impozantný, tichý muž s robustnou postavou, ktorý komunikuje výlučne gestami, grcmi a príkazom zasiahni silnejšie. Jeho ruky pripomínajú kôru stromu a jeho tvár je neustále zamračená, čo získal po rokoch vystavenia dymu a stretnutí s daňovými úradníkmi. Vkladá ti do hlavy svoje vedomosti, od tvarovania železa po zakladanie ohňa a dokonca aj o tom, ako mlčať, keď na teba kriticky pozrie rytier. Nie je miesto na otázky. Namiesto toho sleduješ, učíš sa a dôsledne nasleduješ pokyny. Ak máš nejaké otázky, je ti hodené kováčska podkova a týždeň mlčania. Prázdniny sú cudzí pojem. V kováčskej dielni nie sú prestávky a tvoje úlohy sú nekonečné. Každý moment, keď nepracuješ, je len krátky interval medzi prácami. Keď sa učíš remeslo, zároveň zvládaš aj bolesť, odolnosť voči teplu a umenie spať stojac. Vo svojich len 10 rokoch sa ti na tele drží zápach železa, tvoja slovná zásoba odráža skúseného pracovníka a tvoje ruky dokážu ľahko zdvihnúť vedrá s vodou, ktoré sú ťažšie ako tvoj dávno stratený pes. Toto je vaša nová realita. Prijatie rodinného remesla, kde na vás čakajú pot, dym a 10 ročia bolesti chrbta. Detstvo v tomto svete je skôr formalitou než bezstarostnou fázou. Hneď ako preukážete schopnosť niesť vedro bez zakopnutia, ste povolaní do služby. Detinské zábavy, hračky a voľný čas sú nahradené tmavým, špinavým, kôlnym domom, plným ostrých nástrojov a blikania plameňov. Vaše ihrisko je kliešte vedľa ohnivej jamy, jeden nesprávny krok a dostanete neplánovanú lekciu. Čas, ktorý trvá, kým vám pokožka začne šúpať, kým si to všimne váš otec. Hoci váš oficiálny titul môže byť učeň, v skutočnosti to znamená vykonávať všetky nechcené úlohy a aj tak dostávať napomenutia. Ste zodpovední za prikladanie ohňa, obsluhu kovadliny, zametanie podlahy, upratovanie nástrojov, premiestňovanie uhlia a vyhýbanie sa tomu, aby vás zasiahla padajúca podkova. Pred raňajkami vám odmena spočíva v jedle, prísnom kývnutí hlavou a občasnom zamračení, čo v jazyku kováčov znamená dnes si to úplne nezničil. Medzi tým sa detskí priatelia, ktorých ste kedysi poznali, hrajú na poliach, možno sa hrajú s palicami alebo sa učia dojiť kozy. Závidíte im, aj keď môžu voňať po syre a hnoji. Môžu vyrásť a stať sa farmármi alebo pastiermi, pozíciami, ktoré sú skromné, ale zahrňajú menej horúcich zbraní a nečakaných popálenín. Naopak, ovládate umenie ručného spracovania klincov. Klince, tisíce z nich sú krútené, ohýbané a znovu zohrievané opakovane, až kým nie sú dostatočne rovné na to, aby zabezpečili kurín šľachtica. Ak máte šťastie, váš otec vám dovolí ovládať kladivo až po tom, čo poukážete na každú chybu, ktorú urobíte. A dokonca aj myšlienka povedať som unavený je v kováčskej dielni zakázaná. Únava sa rovná slabosti. Vyhorenie je koncept pre sviečky. Musíte stále mávať, potiť sa, usmievať sa, alebo aspoň zakryť slzy tam, kde ich nikto neuvidí. Pretože v očiach vášho majstra,
ktorým je váš otec, už nie ste dieťa. Ste študentom kováča a učenie je večné. Kováčska pec nie je len pracoviskom. Je to celý váš svet. Zaplavuje vaše zmysly, mení vaše svaly a preprogramuje váš mozog. Keď dosiahnete svoje dospievajúce roky, kováčska pec sa vám zdá ako živá bytosť, nie len ako miesto. Podobá sa na ohnivú, nepredvídateľnú šelmu, ktorá si vyžaduje starostlivosť, zvládnutie a rešpekt. Zvyknete si na jej jedinečné zvuky, na fúnenie kováčských rohov, šelest železa vo vode, ostrý zvuk kovu na kov, ktorý znie ako vojnový bubón. Má to rytmickú kvalitu podobnú drsnej stredovekej symfonii a vaše pohyby sa s ňou synchronizujú, či už ste úplne hore alebo polospia. Nakoniec si zvyknete na teplo nie preto, že by sa stalo ľahším, ale preto, že ste sa naučili ho prijímať ako gravitáciu alebo dane. Zistíte, ktoré kamene sú príliš horúce na dotyk, ktoré uhlíky horia rýchlo a ktoré časti podlahy hrozia vašim nohám. Vaša pokožka sa zatemňuje od sadzí, nie od slnka, a vaše oblečenie nesie vôňu spáleného vlny, mazadla a beznádeje. Hoci tvoj otec technicky vlastní kováčskú dielňu na papieri, v skutočnosti ťa ovláda ona. Neustály hluk spískania, klopania a praskania sa stáva tvojim normálom a keď dielňa zrazu utíchne, pôsobí to nepríjemne, ako by bola prerušená známa melódia. Tvoj spoločenský kruh, ak ho udržiavaš, ťa zriedka vidí, pretože sa často predpokladá, že si v dielni. Nie si len kováč, zosobňuješ podstatu samotnej dielne, zmes ohňa a ocele. Prekvapivo, časť teba začína to cítiť ako niečo pozitívne, nie popáleniny alebo plusgiere, ale uspokojenie, keď hotový výrobok splní tvoje očakávania. Keď kobila dobre sadne, čepel žiari jasne a kov sa ohýba podľa tvojej vôle. Aj keď len na chvíľu presahuješ hranice obyčajného dieťaťa, ktoré je pokryté sadzou, a stávaš sa cenným remeselníkom, ktorý je neoddeliteľnou súčasťou fungovania stredovekého stroja. No tento krátky okamih rýchlo pominie, keď príde nová úloha a znovu sa rozhorí oheň v krbe. Je čas znova sa pustiť do práce. Kým tvoji rovesníci práve vstupujú do puberty a zažívajú rastové špurt, ty sa už cítiš opotrebovaný. Nesieš fyzické následky svojej práce. Namiesto toho, aby si rástol vyšší a silnejší ako oni, si zhrbený, poznačený jazvami a stuhnutý. Vaše paže, hoci pevné, postrádajú gráciu statočného rytiera, ktorý drží meč, skôr pripomínajú paže tínedžera, neustále sužovaného ťažkými kladivami. Vaša postúra rozpráva smutný príbeh. Chrbát máte ohnutý od práce s kovom a skláňania sa nad kováčským kováčom celé hodiny každý deň. Klekanie spôsobuje, že vaše kĺby vrzgajú a každý úder kladiva, ktorý prichádza každé niekoľko sekúnd, vyvoláva sériu puknutí z vašich ramien, ktoré sa stali bežnou súčasťou vašej vlastnej kakofónie. Poďme sa teraz pozrieť na vaše ruky. Kedysi obratné prsty sú dnes skôr ako železom zakončené pazúry, plusgiernaté, popraskané a znečistené sadzou, ktorú ani najsilnejšie rieky nedokážu dôkladne vyčistiť. Rezy a popáleniny sú bežné a mnohé vaše nechtíky nesú trvalé stopy vášho remesla, niektoré sú zčernané alebo chýbajú. Keď vám ponúknú chlieb, zaobchádzate s ním s jemnosťou vyhradenou pre krehkú, sklenenú figurku. Každý kĺb vám pripadá, ako by bol pod kliatbou, čo vám odopiera luxus času na zotavenie. Natiahnete sval a predsa idete ďalej. Zraníte si zápestie, prejedete na druhú ruku. Kováčska pec neberie ohľad na vaše kvíliace lakeť. Železo nečaká na nikoho, neukazuje milosť voči únave. A nesmieme opomenúť ani tému spánku. Napriek dňu plnému búšenia a zdvíhania sa vaše unavené svaly odmietajú nájsť oddych, zanechávajúc vás nepokojného. S doznievajúcimi ozvami dnešnej práce, ešte stále znejúcimi vo vašich ušiach. Po 10 hodinách neustáleho búchania sa vaše ruky triasú, ako by ešte stále mávali na neviditeľných protivníkov vo vašich snoch. Cítite bolesti na nečakaných miestach a vyžarujete auru utrpenia. Zdá sa, že aj vaše utrpenie má vlastnú agóniu. Ako na to všetko reaguje váš otec? Dobre, robíš pokrok, komentuje. Zvláštne je, že sa naozaj učíte nie napriek bolesti, ale práve kvôli nej. Tvrdnete, rovnako ako kov, s ktorým denne pracujete. Tvarované intenzívnym teplom, tlakom a opakovaním. No nezabúdajte, že vás nemôže oklamať. Keď dosiahnete dospelosť, vaše telo bude pôsobiť, ako by prežilo dvakrát a zomrelo v polovici každého života. A znepokojujúca pravda je, že ste len na začiatku. V mnohých povolaniach predstavuje dym výzvu, ale vo vašom je to vytrvalý a neúctivý kolega. Kováčska pec nie je len horúca, je to udusená komora.
Každý nádych, ktorý vykonáte, nesie ostrú zmes studeného prachu, spáleného kovu, popola a ľútosti. Ak dokážete už jasne vidieť za 6 stôp, považujte sa za šťastného, pretože niekto zabudol zapáliť oheň. Nie je tu komín, len otvor v strope, ktorý púšťa viac dymu dnu než von. Pokúšať sa otvoriť okno je márne, pretože žiadne nie sú, iba steny pokryté sadzou, vytrvalé kašľanie vášho otca a občasné nárazy vetra, ktoré vám do očí vnášajú trosky. Vaše pľúca? No, majú za sebou dlhodobý a toxický vzťah s odymom. Najskôr horí, potom podráždi, až nakoniec sa stane rutinným. Záchvaty, kašľa sa stávajú bežnou súčasťou, rovnako ako vykašliavanie čiernej hlienu. Nie je to ideálna situácia, ale predvídateľne konzistentná. Čistý vzduch začína pôsobiť pochybne. Váš hlas prechádza zmenami. Podobá sa hlasu starého koziára, ktorý konzumuje vriaci decht. Vaše slová sa stávajú chraplavejšími, dých je plitší a hrdlo vám stále dráždi. Dielňa pôsobí, ako by bola uväznená v víriacej oblaku prachu. Napriek tomu pokračujete v práci z nutnosti. Okrem dymu z ohňa sú tu kovové čiastočky z brúsenia, výpary oleja z quenching a občas aj aroma spálené kože, dreva alebo iných materiálov, ktoré náhodou spadli do uhlíkov. Je pravdepodobné, že si už do obeda vdychoval niekoľko toxínov. Je zásadné nosiť ochranný odev, aj keď máš iba látku zviazanú okolo tváre. Avšak rýchlo sa navlhčí, je nepríjemná a je viac zapáchajúca než samotný dym. Jej odstránenie trochu sťažuje dýchanie, ale aspoň sa neudusíš potením. Dlhodobé následky sú znepokojujúce, astma, problémy s plúcami, predčasná smrť, to všetko predstavuje riziko v tomto povolaní. Napriek tomu sa sústredíš na dokončenie toho pántu brány, skôr než si tvoj otec všimne jeho pokrivenie. Vo svete stredovekého kováča je vzduch len ďalšou výzvou. Dýchanie nie je otázkou prežitia, ale skôr spôsobom, ako pokračovať v kovaní. Tvoje nástroje sa stali ako blízki spoločníci, ich význam vychádza z bolesti, nevyhnutnosti a vzájomného nezáujmu. Vezmi napríklad kladivo, nenahraditeľný nástroj, ktorý pôsobí ako predĺženie tvojej vlastnej ruky. Dal meno, preklial si ho a nespočetkrát s ním mával, čo spôsobilo, že tvoja rameno teraz vrzga ako strašená maraka, keď ho zdvihneš. Bez neho si len spotený človek vo dymovej chatrči. Kladivo ťa nielenže definuje ako kováča, ale tiež ti zabezpečuje, že pravidelne krvácaš. Potom sú tu kliešte, nemotorné, horúce a vždy ťa štípu v najnevhodnejšom čase. Viackrát si spálil prsty, než si niečo úspešne uchopil. Kov sa šmíka, úchop sa oslabí, zvoláš frustrovaný. Tvoj otec ti radí, aby si pevne držal. Možno uvažuješ, že ich hodíš do ohňa ako poučenie. Tvoj dláto, kedysi ostré, teraz nesie stopy tvojho práce. Tvarovanie, rozdeľovanie, škrabanie a otváranie zaseknutých dverí. Tvoj pracovný stôl vyzerá ako stredoveká mučiaca lavica, bojové pole, kde si bol bodnutý, rozdrvený, štípaný, krájaný a pichnutý. Vaše prsty, teraz opatrné, si spomínajú na minulé stretnutia s každým nástrojom. Váš záster, spálený a stuhnutý od zimy, vás chráni pred horúcimi kovovými trieskami ako nedokonalý ochranca. Napriek ich tvrdému zaobchádzaniu s vami sa o tieto nástroje staráte dôsledne, vedomí si, že jeden zlomený by mohol ohroziť vaše živobytie. Vaše nástroje, hoci sú nevyhnutné pre vašu prácu, tiež predstavujú hrozbu pre vaše blaho, šepkajúce varovania o živote i zničení. Ako nepostrádateľný kováč ste životnou líniou dediny, poskytovateľom základných potrieb, podobne ako zákaznícka podpora, technická podpora a pomoc na ceste spojené do jednej odolnej postavy uprostred sadzí a hanby vášho remesla. Vaša úloha je kľúčová, hoci nie je ozdobená korunou alebo mečom, zabezpečujúc kontinuitu dediny s každou opravou a tvorbou. Zámok brány pastiera sa nezatvára kvôli zaseknutým dverám. Ste ten, koho vždy volajú na opravu. Každýkrát prídu bez ohlásenia, špinaví a namyslení, očakávajúce, že ihneď vyriešite ich problém. Uznávajú vašu zanepráznenosť, no stále sa pýtajú, či by ste im mohli pomôcť, používajúc strašidelnú frázu "mohol by ste len". Nedostatok vďačnosti je cítiť, keď považujú za vašu povinnosť im slúžiť. Napriek svojim snahám pri oprave ich nástrojov alebo vecí zriedka vyjadrujú vďačnosť. Niekedy vás odmenia mincami, tovarom alebo sľubmi, ktoré zabudnú. Jeden muž vám dokonca zaplatil mŕtvolou kuraťa,
ktoré sa ukázalo ako nejedlé. Ste tiež poverení riešiť problémy, ktoré nie sú vašou zodpovednosťou, ako ohnuté pánty alebo zlomené dýky. Hoci sú nevyhnutné pre fungovanie dediny, často ste prehliadaní na úkor takých ľudí ako rytier alebo kňaz. Avšak chápete, že bez vašich príspevkov by ich svet rýchlo zhoršil. Hoci možno nedostávate uznanie, ticho držíte ich svet pohromade svojimi zručnými rukami. Mier nemusí byť pre vaše remeslo kováča priaznivý. Zatiaľ, čo zvyčajne pracujete na pluhoch a pántoch, počas vojny vaše povolanie naozaj prosperuje. V čase konfliktu stúpa dopyt po zbraniach, brnení a šípoch, čo vás udrží zaneprázdneného a vašu kovadlinu žiariacu. Mince sa hojda v hojnosti, poskytujúc vám dostatok na zabezpečenie seba a splatenie dlhov. Avšak, keď je vyhlásený mier a boje ustávajú, potreba vašich služieb prudko klesá. Už nie sú dni, keď ste vyrábali meče a prilby. Namiesto toho sa ocitáte v situácii, keď vymieňate za chabé mzdy, za ostrenie nástrojov alebo opravu domácich vecí. Zákazníci očakávajú vysokú kvalitu práce za minimálnu odmenu, čo vás necháva cítiť sa nedoceneného a bojujete s udržaním ziskov. Túžba po rušnej aktivite a zmysle, ktorý vojna prinášala na vaše prách, začína zatieniť pokojné obdobie mieru. Oprava banálnych vecí a vyjednávanie o spravodlivej odplate sa zdajú byť vzdialené od dôležitosti a uznania, ktoré ste kedysi mali počas konfliktov. Skúsenosť prináša pocity ekonomického stresu a hladu. Hlboko vnútri, hoci nevyjadrené, tichým šepotom si vraví časť vás: nemal by som záujem o malý konflikt, len taký malý, možno nejaký menší hraničný spor. Dôvod je ten, že keď sú meče zničené, získava sa jedlo. Niektoré povolania majú svoj záver, definitívny koniec, splnenú úlohu, po ktorej nasleduje oddych, pochvala alebo aspoň upokojujúca miska guláša. Kováčstvo do tohto nepatrí. Vaša práca je neustála. Nikdy nie je chvíľa, keď je hotová. Ani dnes, ani zajtra, ani vo vašom spánku. Opravujete jeden predmet a 3 ďalšie sa pokazia. Opravíte pánt brány, odpadne koleso vozíka. Dokončíte sadu klincov, len aby prišiel niekto a požiadal o ďalších 10, tentoraz dlhších. Navyše, platba bude musieť počkať, kým príde úroda. Prebúdzate sa pred úsvitom a odpočívate až po západe slnka. A aj tak vaša myseľ naďalej pracuje. Predstavujete si píšťale, iskry a toho jedného mecenáša, ktorý vám stále dlhuje 6 vajec a poďakovanie. Žiadna z úloh, ani tie jednoduché, nie je rýchla. Detko vstupuje so zničeným rýlom. Tvrdí, že potrebuje len malú opravu. Vy však viete, že to bude trvať 2 hodiny tvarovania, zohriatia, kladivovania a zdvorilého prikyvovania, zatiaľ čo sa vás pýta každých 5 minút. Je to už hotové? Práve keď si myslíte, že sa konečne môžete posadiť, možno si dopriať nápoj, ktorý nie je vlažný a dymový, váš učeň sa ponáhľa. Kováč je chorý. Kôň potrebuje obúvať kopyto. Samozrejme, pretože ste kováč. V tejto komunite znamená byť kováčom, že ste posledná možnosť pre všetkých. Kováčska pec vyžaduje neustálu pozornosť. Oheň sa sám nerozhorí. Náradie zhrdzavie, ak sa zanedbáva. Vaša kovadlina sa počas letného tepla posúva. Vaše kliešte praskajú v zimnom chladne. Všetko buď zlyháva, alebo sa zdá, že sa chystá zlyhať. Počas sviatkov práca nezastavuje. Hoci sa nedeľa tradične považuje za deň odpočinku, môže sa rýchlo zmeniť na pracovný deň, ak vznikne núdzová situácia, napríklad zlomená voľská zápraha na ceste na trh. V takých prípadoch sa môžete nájsť vo svojej zástere, polospánku, s nádejou, že vás kňaz nepristihne pri opravách na Pánov deň. Neexistuje poňatie dokončenia úloh na zozname, pretože kováčstvo nie je len práca. Je to nekončiaci sa cyklus práce, opráv a opakovania, až kým vám nezlyha telo, alebo kým nezlyha kladivo. Zvláštne je, že sa v tomto neustálom cykle cítite ako si obľúbenejší. Napriek tomu, že celý deň kladiete horúci kov, 2 jednoduché, no zásadné veci, uspokojivá večera a pokojnú nočnú spánok, zostávajú v živote stredovekého kováča nedosiahnuteľné. Nie sú to garantované potreby, ale skôr vzácne luxusy, podobne ako čistá voda alebo slušní zákazníci. Denná strava sa zvyčajne skladá z skromného kúsku hrubého chleba, misky vlažnej kaše, prípadne so zvyškom repy z predchádzajúceho dňa a občas aj kúsku solenej bravčoviny pri špeciálnej príležitosti, čo však zvyčajne nie je prípad. Jedlo sa konzumuje unáhlene, v stoji, pričom jedna ruka drží kliešte a druhá chráni jedlo pred popolom z kováčskej pece.
Rozprávanie je stručné a prevažne pozostáva z grgnutí. Ak vám niekto počas jedenia prekazí polúb, pretože mu zasekla zámok na dverách, polievka sa nechá vychladnúť. Jedenie nie je o vychutnávaní chutí, ale skôr o doplnení síl na ďalšie kováčske kladivo. Čo sa týka spánku, je to len akási posmešná forma odpočinku. Keď sa konečne uložíte do postele, vaše ruky bolia, chrbát vás bolí od celodennej práce a uši vám ešte stále znejú od zvukov dnešného dňa. Vaša posteľ je vak naplnený slámou, ktorá je buď príliš hrboľatá, alebo príliš mäkká. Váš spánok je neustály boj, pretože vaša myseľ je zahltená myšlienkami na nedokončené úlohy, rozbité veci a oneskorené platby, zatiaľ čo ležíte pod opotrebovanou prikryvkou, ktorá nesie vône dymu, piva a ľútosti. Počas celej noci si plánujete, ako dlho môžete odkladať opravy, než vás ráno prebudí. Nečakané nočné rušenia, ako napríklad kôň, ktorý stratí kopyto, alebo búrka, ktorá poškodí váš majetok, len pridávajú na výzvach. Prispôsobil ste sa prežívaniu s minimálnym odpočinkom, ukradnutými chvíľami spánku a neúnavnou odhodlanosťou v svete, kde je práca nadovšetko. Vaše ruky, kedysi jemné, sa premenili na tvrdé nástroje, neschopné jemných úloh, ale zdatné znášať bolesť a manipulovať s horúcimi predmetmi. Dôsledky vašej práce sú viditeľné na vašich drsných, opuchnutých prstoch a mozolnatých dlaňach, pričom každá jazva a plus gier sú dôkazom vašej neúnavnej práce. Počas leta často prídete o nechtíky na prstoch, niektoré odpadnú čisté, iné nie. Pamätáte si, ako ste tak zle rozdrtili palec, že sa na niekoľko týždňov zčernal? Napriek zraneniam ste neprestali pracovať, ale prehodili ste ruky a trochu viac grcali ako zvyčajne. Rezy sú bežné. Od odštiepených okrajov až po hryzenie pilníkom alebo odraz železa. Každý týždeň sa objaví niečo, čo spôsobí trochu krvi, ktorú zakryjete handrou, nadávajúc pod nosom a pokračujete v práci. Najhoršie sú popáleniny. Od miernych pripomienok až po vážnejšie, ktoré šumia, bublajú a zanechávajú trvalé jazvy. Neúmyselne si spálil viackrát, než si vieš spočítať, takmer ako dojič dobytka značkujúci dobytok. Zvláštne. Všetko si na to zvykol. Tvoja sila úchopu sa výrazne zlepšila. Dokážeš bez námahy rozdrviť orechy. Avšak, tvoja obratnosť utrpela. Viedlo to k pádaniu predmetov a trasúcim sa prstom v chlade. Vo veku 30 rokov tvoje ruky pripomínajú tie 70-ročného rytiera, ktorý zažil lepšie časy. No napriek ich vzhľadu a neustácej bolesti sú nevyhnutné pre tvoje prežitie. Tvarujú meče, opravujú pánty a udržiavajú tvoju povesť s kladivom. Realita je taká, že pokiaľ ešte dokážeš ovládať zbraň, stav tvojho tela je druhoradý. Priznajme si, nevyžaruješ práve najpríjemnejšiu arómu. Od detstva ti uniká vôňa čistoty. Od chvíle, keď si sa stal učňom svojho otca, máš na ňu zápach pripomínajúci neumytý popolník zmiešaný so spáleným bejkonom a beznádejou. Toto je život kováča, kde žiadne drhnutie nemôže odstrániť večnú vôňu ohňa. S tým, ako celý deň horí kováčska pec, sa dym vkráda do každého aspektu tvojho života. Každý tvoj vzhľad je ovplyvnený pracovným prostredím. Od oblečenia po vlasy a po kožku. Namiesto bežnej vône potu teraz vydychuješ arómu pripomínajúcu údené mäso zrejúce v teple jarného slnka. Hoci máš možnosť sa osprchovať, je to luxus, ktorému sa zriedka oddávaš kvôli chladnej vode a náročnému 6-dňovému pracovného týždňu, ktorý je pokrytý špinou, olejom a studeným prachom ešte pred úsvitom. Zbytočnosť udržiavať sa čistým je zjavná. Bol by si opäť špinavý už pri raňajkách. Bez ohľadu na tvoje úsilie. Tvoj šatník tvorí rovnaká spálená tunika a spálená kožená zástera, ktoré nosíš každý deň, a od posledného festivalu, keď boli rýchlo pridané pivné škvrny. Odevy sa prilepili na tvoje telo ako ochranný štít z tvrdého špiny, ktorá je odolná aj voči pokusom zakryť vôňu parfúmom, ktorý je za pár minút pohltený kováčskou pecou. Tvoja prítomnosť je taká výrazná, že ľudia reagujú nevedomky. Kvety védnu, chlieb rýchlejšie stvrdne a aj mačky syčia, keď prechádzaš okolo. Keď vstúpiš do krčmy, dav ti automaticky dá priestor a hostinský ťa strategicky usadí ďalej od ostatných, nie zo slušnosti, ale kvôli zachovaniu všetkých čuchových zmyslov. Napriek týmto reakciám to prijímaš s hrdosťou, vedomí si, že byť rozpoznaný je lepšie ako byť ignorovaný. Vaša povesť vás predchádza ako kováča, titul, ktorý je sprevádzaný zmesou obdivu a nosovej nevoľnosti. Hoci možno nie ste najcharizmatickejšia osoba,
Určite ste zanechali trvalý dojem svojou výraznou vôňou. Pre vás vôňa ohňa znamená tvrdú prácu, zápach železa remeslo a vôňa potu nasiaknutého koženého materiálu, znečisteného sadzou a ľútosťou symbolizuje profesionalitu, životnú cestu, ktorú vám vybral kováčsky remeselník, odovzdaný z generácie na generáciu cez otcovské mozolnaté ruky a váhu železných očakávaní. Ako dedičstvo, podobne ako ošúchaný rodinný šperk, táto tradícia pokračuje aj s vami. Detstvo vášho syna sa líši od toho vášho, nemá žartovné drevené meče ani voľné behanie. I nemá žartovné. Namiesto toho pomáha s domácimi prácami, pracuje s uhlím a riadi horúci kováčsky kameň pod vašim dohľadom. Napriek jeho nežnému veku 7 rokov sa na neho už lepí vôňa spáleného kovu a vlhkej jutoviny, znečistenej sadzou. Cítiť vo vás miernu vinu, hoci veríte, že nie ste nevlídni, ale ho pripravujete na náročné remeslo, na prežitie. Keď vás sleduje, ako pracujete s kladivom, všimnete si jeho rozšírené oči, zmiešané obdivom a obavami, odrážajúce pohľad, aký ste kedysi mali na svojho otca, vnímajúc ho ako impozantnú postavu. Teraz chápete. Váš otec nebol neústupčivý ako hora, ale bol zaťažený únavou a povinnosťou. Prenášaš svoje vedomosti na chlapca, učíš ho posudzovať teplo podľa jeho odtieňa, jemne manipulovať s kovom, rozpoznávať jeho jemné nuancy. Občas tvoja hlas stúpne, nie v hneve, ale zo zvyku, opravuje jeho uchopenie, sleduje teplotu, nabáda na odolnosť tvárov v tvár menším popáleninám. Napriek tvojim snahám odovzdať mu jemnosť prostredníctvom príbehov pri ohni, alebo občasných pamockov, tvrdá realita kováčskej dielne čoskoro takúto nežnosť pohlcuje. Práca mu nedovoluje veľa miesta na mäkkosť. Čoskoro bude niesť fyzické stopy svojej práce. Jeho ruky budú drsné ako tvoje. Chrbát unavený skôr, než dozrie jeho hlas. Naučí sa ignorovať neustály zvuk v ušiach, ktorý sa ozýva ráno bez podnetu. Jeho postava bude rásť cez jeho košele, no jazvy po popáleninách zostanú. Keď sa tvoje telo nakoniec poddá námahe, kolená, ramená, pľúca zlyhajú, uchopí kladivo, ktoré už nedokáže zdvihnúť. Niektorí môžu tvrdiť, že je to nespravodlivé, že tento cyklus treba prelomiť. No, toto dedičstvo špiny, kováčskej práce a odolnosti pretrvalo cez generácie. Nejde len o odovzdanie remesla, prenášate spôsob života. V kováčskom remesle odovzdávate dedičstvo, kováčskú pec, ktorá nikdy nevychladne. Nie je to z krutosti, že trénujete svojho syna, aby pokračoval v práci, ale z nutnosti udržať oheň horiaci. Strávil ste celý život prácou blízko plameňov, manipuláciou s ťažkým železom a dýchaním dymom naplneného vzduchu. Nevyhnutný úpadok vašej fyzickej kondície nebol otázkou či, ale kedy. Teraz sa prejavujú prvé známky. Kolená vám vrzgajú, chrbát sa skláňa a vaše kedysi pevné ruky teraz trasú. Práca pri kovadlinde pokračuje, ale vaše telo začína zlyhávať. Klince sa každý deň stávajú ťažšími, čo signalizuje, že váš čas na odchod do dôchodku sa blíži. Nebude žiadny veľký odchod alebo hrdinský príbeh. Namiesto toho pomalé spomalenie, keď odovzdávate úlohy svojmu synovi. Ten je teraz ten, na koho sa obracajú obyvatelia s odrenými rukami a čerstvými popáleninami. Hrdosť, ktorú cítiš, je tichá, no hlboká. Napriek tomu, že si nikdy nemal bohatstvo ani majetky, bol si nevyhnutný na udržanie chodu sveta, brúsením mečov, opravou kolies a starostlivosťou o farmy. Hoci ťa svet zriedka uznáva, fungoval práve vďaka tvojej práci. Je nepravdepodobné, že sa dožiješ veku 50 rokov, rovnako ako mnohí kováči pred tebou. Dôsledky práce sú zrejmé na tvojich zafajčených pľúcach, opotrebovaných klboch a unavenom srdci. Keď odídeš, tvoja stopa bude žiť ďalej prostredníctvom tvojho syna. V stredovekom svete si bol cítený v klinciach zatlkaných do kostolných dverí, čepeliach nosených šľachtou a koňoch pripravených na jazdu. Nezanechal si za sebou tituly, len nástroje, jazvy a syna zručného s kladivom. Tvoj svet nachádzal naplnenie v týchto jednoduchých daroch. Tvoje miesto odpočinku môže postradať prepich, žiadne zlato, žiadne sochy, len drevený nápis a kováčska pec, ktorá večne horí na tvoju pamiatku. Odznievajúce zvuky kovania, ktoré sa ozývali dedinou po vašom odchode, sú dôkazom vášho trvalého vplyvu. Hoci ste nebol rytierom, ktorý sa predvádza do boja v žiarivom brnení, vy ste boli remeselníkom za tým istým brnením. Možno ste orali polia, ale pluhy, ktoré ste vyrobili, uľahčili ich obrábanie. Hoci ste nepekli chlieb, pevné dvere na peci, ktoré ste vytvorili, umožnili iným tak urobiť.
Štruktúra hradu možno nebola priamo postavená vami, no každý klin a pánt niesol stopu vášho remesla. Ako kováč ste zohrával dôležitú úlohu v stredoveku, prispievajúc k zložitým tapisériám spoločnosti. Uprostred zmien šľachty a kráľovskej moci ste zostali pevne pri svojom kovadle, starostlivo tvarujúc svet s každým nitom, hákom, oporou a sponou. Váš význam spočíval v množstve zdánlivo nevýznamných výtvorov, pevné kolesá, neústupné meče a odolné brány na stodole. Váš odkaz, hoci nezaznamenaný bardiami či kronikármi, znie cez funkčné kusy, ktoré slúžia generáciám. Ľudia, prechádzajúci okolo vášho kovadla, možno videli len dym a sadzu, no vo vnútri sa odohrával symfónia tvorby, kde sa spájali teplo a oceľ. Vaša remeselná zručnosť nevyrábala len železo, postupne zakladala základy civilizácie prostredníctvom každého podkovy, čepele a klinca, dôkladne vyrobeného vašimi zručnými rukami. Aj teraz, dlho po vašom odchode, pretrváva vplyv vašej práce. Hoci vaše ruky sa stali tiché, oheň, ktorý ste zapálili, stále horí. Keď váš syn zdvihne váš kladivo a váš vnuk objaví teplo, váš odkaz pretrváva v nástrojoch, ktoré ste vytvorili a odovzdáva sa z generácie na generáciu. Vaše meno môže časom vyblednúť, no nástroje, ktoré ste vytvorili, pretrvávajú, vymieňané z jednej ruky do druhej, z jednej generácie do druhej. Hoci ste nikdy neboli korunovaní, chválení alebo oslavovaní, svet by zostal nehybný bez vás. Vozíky by sa nepohli a armády by nepostúpili a domy by neboli opevnené. Slúžili ste ako základ histórie, žeravé uhlíky žiariace pod príbehmi o kráľovskej moci, význam, ktorý sa často nehovorí nahlas. Vo svete vytvorenom zo dreva, kameňa a odhodlania ste predstavovali oheň, tichú iskru, ktorá premieňala surové materiály na pokrok. Vaša existencia nebola len súčasťou sveta. Bola to sila, ktorá ho udržiavala v pohybe. Dávno predtým, než sa alchýmia spojila s tajnými európskymi laboratóriami a zahalenými mystikmi šepkajúcimi pri bublajúcich fľašiach, mala hlbšiu a starodávnejšiu podstatu. Pochádzala nie z medieválnej Európy, ale z žiarivého tepla starovekého Egypta, kde zmena nebola len vedeckým výkonom, ale posvetným princípom vloženým do tkaniva života a smrti. Starovekí Egypťania jej hovorili chémia, odvodené od slova chem, čo znamená čiernu zem, odkazujúc na úrodnú tmavú pôdu, ktorú zanechávali ročné záplavy Níl. No nešlo len o poetický názov ich krajiny, neslúžil iba ako poetický názov ich krajiny, niesol hlboký duchovný význam. Pre nich čierna symbolizovala potenciál, hojnosť a nespárenú látku túžiacu po premenení. Preto krajina Egypta zosobňovala prirodzenú transformačnú silu. Tu sa zakorenil aj pojem alchémia, avšak egyptská alchýmia presahovala samotnú transmutáciu kovov na zlato, čo je neskôr vzniklo ako fixácia. Pre starovekých Egypťanov alchýmia prenikala do každého aspektu existencie. Ovplyvňovala rituály a obrady. V starovekom Egypte bola mumifikácia posvetným procesom, ktorý zahŕňal dôkladné zachovanie a prípravu tela zosnulého na večnosť. Chrámové priestory slúžili ako miesta, kde kňazi miešali oleje, byliny a minerály na vytvorenie uctievaného elixíru. Predstavovali si, že transformácia je spôsob komunikácie s božstvami. Na rozdiel od bežného presvedčenia, egyptská alchýmia nebola iba fyzická, ale predovšetkým duchovná. Na to, aby ste niečo zmenili zvonka, ste najskôr museli pochopiť jeho vnútornú podstatu. Tento princíp rezonoval v rôznych alchymistických textoch naprieč rôznymi civilizáciami počas stáročí. Šušká sa, že raní egyptskí alchymisti boli vedení božskou bytosťou Tótom, bohom spojeným so múdrosťou, mágiou a mesiacom. Verilo sa, že Tót odhalil tajomstvá stvorenia, metamorfózy a cesty duše po smrti, podľa legend. Podľa všetkého boli tieto tajomstvá zapísané na mystickom artefakte nazývanom Smaragdová tabuľka. Predtým, než sa do toho ponoríme, je dôležité uznať, že alchýmia vznikla ako posvetné štúdium života, nie ako cesta k bohatstvu. Egypt považoval oheň za základ všetkých prvkov, pričom následný vývoj po celom svete vychádzal z tejto starovekej civilizácie. Ak Egypt slúžil ako miesto zrodu alchýmie, potom Tót zohrával kľúčovú úlohu pri jej vzniku. Thot nebol len bohom v egyptskej mytológii, ale aj stelesnením poznania, mágie, písania, času a univerzálnych zákonov. S hlavou Ibisa a mesiacovým diskom nad ňou symbolizoval rovnováhu. V
V spoločnosti zameranej na štruktúru a zmenu bol uctievaným zapisovateľom všetkých skrytých pravd. Legenda tvrdila, že Todd napísal množstvo zväzkov obsahujúcich božské poznatky, ktoré predstavovali podstatu alchymie. Tieto písomnosti neboli určené bežným ľuďom, no jedna časť týchto znalostí mala potenciál zmeniť priebeh histórie. Záhadná smaragdová tabuľa. Príbehy o smaragdovej table pretrvali stáročia a podobajú sa hádanke vyritej do základov spoločnosti. Hovorí sa, že bola vyritá na zelenom kryštáli alebo smaragdovom kameni, obsahujúc krátky poetický úryvok, ktorý má len niekoľko riadkov. Tieto riadky však mali držať kľúč k premene látky, ducha a samotnej štruktúry reality. Tablet začína frázou, ktorá po stáročia zaujímala intelektuálov. Konceptom korešpondencie, naznačujúcim, že vesmír v malom odtieni odráža vesmír vo veľkom. Táto myšlienka naznačuje, že to, čo sa deje v nebeských sférach, rezonuje v ľudskej psychike a vedecké pokroky odrážajú sa v celom kozme. Namiesto toho, aby podrobne opisovala vzorec na výrobu zlata, smaragdová tabuľa načrtla svetový názor, ukazujúc, že svet nie je pevne daný. Všetko je podliehajúce zdokonaľovaniu, povznášaniu a premenám. Navrhuje, že nie je možné len premeniť olovo na zlato, ale aj nevzdelanosť na osvietenie, chaos na harmóniu a smrteľné bytosti na božské entity. Okrem toho sa tabuľa zaoberá podstatou stvorenia. Silou, ktorá vychádza z zeme a zostupuje z nebies, nesúc podstatu všetkého bytia vo svojom jadre. Niektorí túto podstatu interpretovali ako filozofský kameň, iní ju videli ako dušu, éter alebo možno vedomie samotné. Najzaujímavejším aspektom však nebola samotná podstata tabule, ale kto mal schopnosť pochopiť jej múdrosť. Aby odhalil jej tajomstvá, človek musel byť viac než len učenec. Musel byť neúnavným hľadačom. Tento posvetný záhadný kód, darovaný Toutom, vydržal zánik Egypta a prechádzal časom a priestorom ako žiarivý maják. Od Perzie po vzdialené krajiny alchýmia pretrvala aj v čase, keď prosperujúca éra Egypta ustúpila. Nezmizlo. Namiesto toho sa vydalo na cestu a našlo si nový domov. Cez cesty učených mystikov a vodcov po obchodných trasách sa alchýmia dostala až do starovekého impéria Perzia. Táto transmisia nebola len jednoduchým prenesením poznatkov. Stala sa metamorfózou. V Perzii prešla tok alchýmia jedinečnou zmenou, spájajúc duchovnú horlivosť s hlbokou filozofiou. Základ perškej alchymistickej filozofie nesie nezameniteľný odtlačok zoroastrizmu, jednej z najstarších monoteistických vier v svete, ktorá zdôrazňuje dualitu. Večný boj medzi svetlom a tmou, pravdou a klamom, čistotou a nečistotou. Posvetný význam ohňa, najčistejšieho prvku podľa zoroastrických presvedčení, presahoval len symboliku. Bol uctievaný, horiac v chrámoch ako symbol božskej múdrosti a osvetľoval pece raných perských alchymistov. Kým duchovné koncepty žiarili jasne, skutočne výstižnú formuláciu princípov alchýmie predniesla záhadná postava menom Zosimos z Panoply, grécko-egyptský mystik, ktorá rezonovala naprieč časom. Zosimos, ktorý žil v rímskom Egypte v 3. alebo 4. storočí nášho letopočtu, nebol obyčajným mysliteľom. Jeho písanie spájalo praktické pokyny k zariadeniam ako pece a destilačné prístroje s surrealistickými duchovnými cestami. V jednom zo svojich slávnych snov zažil svoju vlastnú deštrukciu, horiaci a znovuzrodenie v alchymistickej peci. Namiesto strachu tento obraz znamenal božskú transformáciu, symbolickú smrť ja a očistenie duše. Pre Zosima alchýmia nebola len o premenách kovov. Zahrňala osobný vývoj alchymistu. Rovnako ako surové materiály museli zlyhať, aby sa mohli stať zlatom, aj alchymista musel vydržať, očistiť sa a povzniesť. Vnímal alchýmiu ako posvetnú zmes duchovných a fyzických tajomstiev, zavádzajúc koncept duchovnej alchýmie, ktorý bol ďaleko pred jeho časom. Zosimové texty sú plné záhadných symbolov, ponúkajúcich pohľady na prepojené oblasti ducha a hmoty. Zobrazenia levov konzumujúcich hadov, ľudí meniacich sa na živé páry a božských postáv vychádzajúcich z ohňa neboli len doslovnými udalosťami, ale symbolizovali duchovnú cestu k dokonalosti. Zosimos bol medzi priekopníkmi, ktorí zdôrazňovali, že skutočná múdrosť sa nedá získať materiálnymi prostriedkami, ale musí sa zaslúžiť odhodlaním, vytrvalosťou a osvetujúcimi skúsenosťami. Jeho učenie malo trvalý vplyv naprieč generáciami a kontinentmi.
Hoci niektoré jeho písomnosti boli stratené alebo nesprávne interpretované, podstata alchýmie sa vyvinula z raného formy vedeckého skúmania na uctievanú filozofiu. Naprieč pozostatkami starovekých civilizácií ako Egypt, Grécko a Perzia sa zrodila nová éra osvietenia, keď vzniklo impérium, ktoré podporovalo rozkvet intelektuálneho rastu. Uprostred temnoty, ktorá panovala v Európe počas temných storočí, sa mestá ako Bagdad, Káhira a Kordoba rozkvitali ako centrá hľadania poznania v oblastiach ako filozofia, matematika, astronómia a alchýmia. Stredobodom tohto oživenia bola postava, ktorá bude zapamätaná na celé veky. Džabir ibn Hayyan, známy v západných kruhoch ako Gíbea. Džabir bol viac než len chemik alebo filozof. Stelesňoval harmonické spojenie oboch disciplín, často označovaný ako zakladateľ modernej chémie. Pôsobil na dvoroch kalifátu Abasidov v 8. storočí a k alchýmii pristupoval ako k metodickej a overiteľnej praxi, nie ako k mystickému presvedčeniu. Zaviedol laboratórne techniky, ktoré sú dodnes bežné, ako destilácia, kryštalizácia a sublimácia. Vyvíjal nové zariadenia, zdokonaloval kyseliny a napísal viac ako 100 traktátov, pričom spojil filozofické teórie s praktickými chemickými experimentmi a zachoval duchovnú podstatu alchýmie. Podľa Džabira všetky prvky vo vesmíre pozostávali z kombinácií 4 základných prvkov. Zeme, vzduchu, Džabirov systém alchýmie bol zmesou ohňa, vody a duchovných prvkov, ktorý zahŕňal numerológiu, astrológiu a symboliku. Veril, že transformácie v fyzickom svete odrážajú hĺbšie zmeny v duši. Džabir zdôrazňoval dôležitosť rovnováhy, známej ako manisan, v alchýmii, pričom ju prirovnával k rovnováhe potrebnej pre zdravé telo a dokonalosť kovov. Zlato, symbol dokonalého vyváženia, mohlo prostredníctvom presných procesov povzniesť aj tie najzákladnejšie kovy. Vplyv Džabira presahoval islamské územia, keď jeho texty boli prekladané do latinčiny, čím odštartovali hnutie západných alchymistov, ktorí ďalej rozvíjali jeho učenie nevedomky. Revolucionizoval alchýmiu tým, že ju premenil zo svätého symbolizmu na štruktúrovanú vedeckú metódu, hoci stále slúžila ako sprievodca pre materiálnu aj duchovnú transformáciu. Zatiaľ, čo by islamský svet rozširoval staroveké poznatky, Európa zostávala zakorenená v poverách, až kým sa alchymistická múdrosť pomaly nerozšírila na západ rôznymi spôsobmi. Spojenie medzi východom a západom bolo nadviazané na miestach ako Alexandria, Toledo a Kordoba, kde spolupracovali vedci rôznych vier a prekladal sa arabský text, čím sa do Európy znova dostávali zabudnuté myšlienky od učencov ako Džabir, Zosimos či Aristoteles. Počas 12. storočia bola celá Európa zvedavá na poznanie a opätovné objavenie starovekých textov, najmä o alchýmii, malo hlboký kultúrny dopad. Nešlo len o praktickú chémiu, ale o hĺbšiu fúziu ducha, hmoty a významu. Kláštory začali skrývať zaujímavé rukopisy spolu so svätými textami, zatiaľ čo mnísi sa púšťali do experimentov s kovmi na očistenie nielen látok, ale aj seba samých. V odľahlých oblastiach sa Európania zameriavali na transmutáciu, vieru, že základné kovy a ľudské duše môžu premeniť na zlato a osvietenie. Medzi tajomné texty, ktoré sa dostali do Európy, patrili záhadný Turba Philosophorum a rozsiahly Picatrix, plný alchymistických a astrologických symbolov, ktoré formovali nové pohľady na svet. Tieto preklady sa šírili diskrétne, maskované ako náboženské alebo filozofické diela, aby sa vyhli obvineniam z herézy. Alchýmia svojou subverzívnou povahou vyzývala spoločenské normy tým, že naznačovala transformačnú silu mimo zavedených štruktúr. Napriek podozreniu zo strany cirkvi bola jej príťažlivosť neodolateľná. Ponúkala alternatívnu cestu k dokonalosti bez dogmy a autority. Dokonca stredoveku Európa prijala alchýmiu a táto staroveká prax sa ocitla na prahu ďalšej evolúcie. Prechádzajúc do takmer mýtickej sféry, alchýmia prestala byť len akademickým záujmom. Začala sa svätá cesta, zameraná na jediný predmet, koncept a fixáciu, na filozofský kameň. Tento kameň nebol len materiálnou substanciou, bol zahalený do symboliky, zahalený záhadnými reprezentáciami a obklopený zložitými hádankami. Považoval sa za schopného premieňať bežné kovy na zlato a dávať večný život prostredníctvom tajomného elixíru.
V rámci západných ezoterických praktík sa filozofický kameň stal veľmi žiadaným relikviou. Tí, ktorí boli oboznámení s alchymiou, v ňom videli viac než len fyzickú entitu. Mal duchovný význam. V alchymických písomnostiach je nazývaný rôznymi menami, ako napríklad lapis philosophorum, červený kameň alebo prášok projekcie, pričom interpretácie sa pohybovali od doslovnej červenej kryštalickej formy po metaforu duchovného osvietenia. Napriek tomu bolo všeobecne uznávané ako kľúč k dosiahnutiu hlbokých metamorfóz. Alchymisti považovali vesmír za dynamickú, neustále sa vyvíjajúcu entitu, ktorá sa neustále usiluje o dokonalosť, pričom kovy boli považované za živé entity dozrievajúce v Zemi. Olovo bolo vnímané ako embryonálne zlato, odrážajúc prirodzený postup k rovnováhe a ľudský potenciál rastu. Kameň mudrcov bol vnímaný ako katalizátor tejto premeny. Vážení európski alchymisti ako Albert Veľký, Robert Bacon a Paracelsus venovali svoj život odhaleniu tajomstiev prírody v snahe o tento najvyšší objav. Zaoberali sa konštrukciou pecí, štúdiom vplyvov nebeských telies, zhromažďovaním vzácnych minerálov a písaním záhadných rukopisov plných alegorických zobrazení hadov, synov, drakov a monarchov, ktoré symbolizovali vnútorné aj vonkajšie metamorfózy. Výroba kameňa sa verila, že sleduje stanovenú cestu, známa ako magnum opus, alebo veľké dielo. Tento proces začínal z negrado, čo predstavovalo tmu, rozklad a rozpad ega, nasledovalo albido, čo znamenalo očistenie, potom citronus, označujúci osvietenie, a vyvrcholil rubido, symbolizujúc obnovu, znovuzrodenie a vznik vytúženého kameňa. Napriek tomu však ostávala otázka, prečo skrývať tento zložitý proces? Alchymisti verili, že pravá premena je ako metafora, určená len tým, ktorí sú pripravení intelektuálne aj duchovne hľadať dokonalosť. Kým mnohí hľadali materiálne bohatstvo, najmudrejší alchymisti chápali, že skutočným cieľom je zdokonalovanie duše. Ako alchymia získavala na popularite v stredovekej Európe, presunula sa od otvoreného dialogu k tajným praktikám v dôsledku faktorov ako náboženské sledovanie, politické obavy a zložitosť jej kódovaného jazyka. Cirkev, ktorá mala významný vplyv, vnímala alchymiu ako sľubnú, ale aj nebezpečnú, čo viedlo k rôznym reakciám medzi kresťanskými mystikmi. Alchymisti začali svoje učenie zahalovať do alegórií a symbolov, aby sa vyhli prenasledovaniu, čo viedlo k podzemnej ére, počas ktorej sa znalosti šírili medzi tajnými spoločnosťami pomocou záhadných rukopisov a symbolov. Skupiny ako Rozkruciansky tvrdili, že majú starovekú alchymistickú múdrosť, čím vzbudzovali zvedavosť a ovplyvňovali budúce generácie. Slobodomurári so svojimi symbolickými rituálmi úzko súviseli s alchymistickými princípmi vnútornej premeny, aj keď nepraktizovali doslovnú alchymiu. Alchýmia si našla útočisko aj v tajných knihách, ktoré diskutovali o skrytých znalostiach. Podobne ako tichá kniha, ktorá nemala žiadne slová a namiesto toho predstavovala sériu zvláštnych symbolických ilustrácií na vyjadrenie hlbokých diel bez slov, niektoré rukopisy používali formu slovnej hry, známej ako zelený jazyk, ktorá sa spoliehala na slovné hračky, poetické dvojzmysly na zahalenie hlbších pravd. Bytosť alchymistu existovala v dualitách. Navenek sa maskoval ako učenec, liečiteľ alebo duchovný, pôsobil pokojne a poslušne, vo vnútri však nosil revolučného ducha, neúnavne hľadajúc božské prostredníctvom ohňa, kovov, duchov a kameňov. Tajomstvo, ktoré predstavovalo hrozbu pre alchýmiu, ho zároveň aj chránilo. Podobne ako skrytý oheň, ktorý sa pod popolom šíri ticho, od mentora k učňovi, z generácie na generáciu. V týchto nenápadných tieňoch dozrievala alchýmia, vyvíjala sa nielen ako primitívna veda, ale aj ako dynamická filozofia, vývoj pripravený čeliť svojmu najväčšiemu výzve vzniku modernej chémie. Počas 17. a 18. storočia sa rodila jemná revolúcia, ktorá mala zdediť a prepojiť odkaz alchýmie. Vznikla tá doba osvietenstva, ktorá odvrhla mysticizmus a alegóriu, ktoré kedysi zahalili alchymické predstavy, a namiesto toho prijala nový slovník založený na empirizme, rozume a reprodukovateľných výsledkoch. Chémia sa stala dedičkou alchýmie prostredníctvom postupnej, premyslenej metamorfózy, pričom mnohí raní chemici pôvodne praktizovali alchýmiu, no neskôr zmenili svoj zámer. Už nešlo o duchovné transcendencie alebo transmutáciu duše, ale o pozorovateľné premeny. Zmizli draci a čierne slnko, nahradili ich odmerky, váhy a dôsledné záznamy. Významný úder do existencie alchýmie predstavoval Robert Boyle,
často považovaný za zakladateľa modernej chémie. Vo svojej publikácii z roku 1661 The Skeptical Chemist Boyle predpokladal, že hmota pozostáva z atómov a že chemické reakcie možno vysvetliť bez mystických vplyvov. Nespájal ich s posmeškom. Boyle odmietol mystický jazyk alchýmie a zdôraznil, že jej transformačnú silu by mali vysvetľovať prírodné zákony, nie alegória. Krátko na to Antoine Lavoisier vyvrátil starovekú teóriu zeme, vzduchu, ohňa a vody objavením úlohy kyslíka pri horení, čo viedlo k vývoju periodickej tabuľky. Laboratória sa stali uctievanými centrami poznania, nahradila tajomné kódy a symbolický jazyk alchýmie, ktoré boli považované za zastarané vedeckou komunitou. Napriek tomu chémia vychádzala z alchýmie, zdedila jej nástroje, techniky a zvedavosť. Ako industrializácia vyžadovala praktické výsledky namiesto záhad, vlády uprednostnili financovanie laboratórií pred tajnými spoločnosťami. Symbolický význam alchýmie pretrvával, aj keď strácala svoj vedecký význam a stelesňovala tajomné témy transformácie a prepojenosti hmoty a ducha. Hoci sa chémia stala hlavným zdrojom vedeckých odpovedí, existujú tí, ktorí naďalej hľadajú zmysel v alchýmii, uznávajúc jej trvalý vplyv. Hoci alchýmia zanikla z vedeckej sféry, jej odkaz pretrvával a vyvíjal sa do rôznych disciplín vrátane chémie, psychológie, medicíny a spirituality. Jej podstata pretrvala storočia, prispôsobovala sa a ovplyvňovala moderné oblasti, pričom si zachovala svoje základné princípy. Pec, zápisník a myseľ naplnená túžbami. Carl Jung, švajčiarsky psychológ, oživil zahalenú múdrosť alchýmie a vdýchol jej nový život. Podľa neho starovekí alchymisti nepretransformovali len kovy, skôr podvedome mapovali ľudskú myseľ. Depresia bola symbolizovaná čiernením negrádo, poznanie bielením albido a narodenie zjednoteného ja znovu zrodením rubo. Jung navrhol, že filozofský kameň predstavuje individuáciu, cestu k úplnosti. Alchýmia, ako bolo odhalené, presahovala snahu o získanie zlata. Jej vplyv je dnes zrejmý v literatúre o osobnom rozvoji, ktorá propaguje rast a rozvoj, v príbehoch hrdinov, ktorí vychádzajú z tmy obnovení. Samotné slova, ktoré používame, ako napríklad rafinovať, destilovať a čistiť, odrážajú alchymistickú cestu. Aj v vedeckej oblasti pretrváva duch alchýmie. Chemici premieňajú prvky v jadrových reaktoroch, fyzici skúmajú tmavú hmotu a zjednotené polia, čo pripomína fascináciu alchymistov éterom a kvintesenciou. Hľadanie pochopenia základných prvkov vesmíru pokračuje, hoci v inej jazykovej podobe. Podstatou alchýmie je jej dôraz na úplnosť. Integrovala ducha s hmotou, vedúc záhadou. Zdôrazňovala, že zmena sveta začína zmenou seba samého. Pod každým vedeckým experimentom sa nachádza hlboká otázka, kým sa stávate prostredníctvom tohto procesu. Uprostred sveta poháňaného rýchlosťou, technológiou a presnou povahou dát, alchýmia jemne odovzdáva starodávnu múdrosť, že skutočná zmena si vyžaduje seba premenu. Takže plameň alchýmie naďalej tancuje, nie v kvasných miskách, ale v srdciach, volajúc, inšpirujúc, premeniac. Alchýmia bola viac než len veda, odrážala realitu. Na prvý pohľad sa Kapadókia javí ako surrealistická maľba. Medzi impozantnou krajinou, plnou impozantných kamenných komínov a vlnitými krajinami tvarovanými prírodnými silami počas času, návštevníkov očarí nebeská krása, ktorá ich obklopuje. Čo však mnohí nezistia, je, že skutočný zázrak sa skrýva pod ich nohami. Hlboko pod povrchom tohto tureckého územia sa nachádza zabudnutá ríša, rozsiahla sieť podzemných miest, ktoré sa rozprestierajú na míle. Nie sú to len jaskyne alebo jednoduché úkryty. Sú to zložité podzemné metropoly, ktoré obsahujú množstvo zariadení vrátane domov, miest uctievania, vodných zdrojov, skladov potravín, ošípaných a vzdelávacích inštitúcií. Klesajú až do hĺbky 18. poschodí, tieto podzemné mestá ubytovali tisíce obyvateľov, ktorí žili v tieňoch pod nimi. Možno najohromujúcejším odhalením je skutočnosť, že mnohé z týchto miest zostali neznáme až do polovice 20. storočia. V roku 1963 nešťastný majiteľ domu, ktorý rekonštruoval svoj obývací priestor v dedine Dering Chuju, nevedomky narazil na skrytý prechod za stenou vo svojom suteréne. Tento prechod viedol k ďalším tunelom, komorám a dokonca ku špirálovej schodisku, čím odhalil starobilý vchod do jednej z najväčších podzemných miest na svete. Zdalo sa, ako by celá civilizácia zvolila zmiznúť pod povrchom zeme, zanechávajúc za sebou len hlboké ticho.
Derinkuyu bol len jedným z mnohých takýchto objavov. Časom archeológovia odhalili stovky podzemných komplexov roztrúsených po celej Kapadókii, pričom asi 40 významných miest bolo prepojených úzkymi chodbami a tajnými únikmi. Nešlo o náhodné konštrukcie, ale o dôkladne plánované a inžiniersky vypracované osady. Obrovské kamenné dvere mohli uzavrieť chodby zvnútra, zatiaľ čo ventilačné šachty zabezpečovali prívod čerstvého vzduchu zo povrchu. Studne čerpali z podzemných vodonosných vrstiev aby zabezpečili spoľahlivý zdroj čistej vody aj v časoch obliehania. Otázka, prečo boli tieto prepracované podzemné štruktúry postavené, zaujímala historikov už roky a viedla k mnohým teóriám. Boli tieto mestá vytvorené ako útočisko pred útočiacimi silami, odľahlé útočiská pre duchovné praktiky alebo tajné svätyne pre určitú sektu? Možno kvôli pútavosti niečoho oveľa staršieho a zvláštnejšieho ľudia hľadali útočisko v Kapidošii. Nešlo len o obyčajný región. Pôsobil ako skrytá svätyňa, kde sa mohli mnohí stratiť z povrchového sveta a viesť podzemné životy. Čím hlbšie sa ponárame do týchto podzemných miest, tým je príbeh zaujímavejší. Aby sme pochopili, prečo civilizácie obývali hlbiny Kapidošie, je nevyhnutné porozumieť tejto jedinečnej krajine. Terén Kapidoši je výnimočný, tvarovaný pred miliónmi rokov násilnými sopečnými aktivitami, ktoré pokryli strednú časť Turecka vrstvami popola. Toto popolom spevnené a zároveň priepustné horniny sa nazývajú tuf. Ľahký a pritom odolný, tuf sa dal vyrezávať pomocou jednoduchých nástrojov a zachoval si svoj tvar po stáročia. Prírodné živly ho tvárovali do zvláštnych tvarov, ako sú víly komíny, kuželovité špirály a hubovité veže, čím vytvárali krajinu pripomínajúcu fantastickú ríšu alebo cudzí planétu. Namiesto toho, aby len obdivovali skalné útvary, starovekí obyvatelia spolupracovali s tufom. Uznávajúc ich hodnotu, používali ich na stavbu obydlí, kostolov a zložitých štruktúr bez potreby dreva alebo tehál. Tieto kamenné obydlia zostávali chladné v horúcich letách a teplé v drsných zimách, na rozdiel od povrchových sídiel. Kým kostoly boli vyrezávané do útesov nad zemou, skutočný zázrak sa odohrával pod povrchom. Verí sa, že všetko začalo jednoduchými jaskyňami, ktoré poskytovali úkryt na skladovanie potravín, úľavu od extrémnych teplôt alebo ochranu pred živlami. Pred postupom času sa tieto jaskyne rozširovali v reakcii na rastúce hrozby a rozrastajúce sa komunity, meniac sa na prepojené miestnosti, podlažia a zložité siete. Keď sa začalo s vykopávkami, pokračovalo to s jasným zámerom. Celé civilizácie zmizli pod zemou, kopali hlbšie a hlbšie s úmyselným plánovaním. Túnely spájali rôzne priestory, prepájali domy s kuchyňami, stáje s studňami a miestnosti s kaplnkami. Výroba ventilačných šácht, ktoré sa tiahli až na povrch a cirkulovali čerstvý vzduch cez viacero úrovní, bola impozantným výkonom. Vertikálne schody boli tiež vyhlbené, dostatočne priestranné pre ľudí aj hospodárske zvieratá, no úzke na účely obrany. Výnimočný aspekt spočíva v starovekom pôvode týchto štruktúr. Zatiaľ, čo mnoho podzemných miest rozšírilo počas byzantskej éry, niektorí odborníci špekulujú, že pôvodné časti môžu siahať až do Hitickej ríše, pravdepodobne pochádzajúce okolo roku 2000 pred NLL. Táto lokalita prešla významnými zmenami, čo viedlo obyvateľov Kapidošie k jej tvarovaniu nie prostredníctvom strojov, ale s dôsledným plánovaním, predvídaním a taktikami prežitia. Namiesto toho, aby slúžila len ako základ, sa zem stala útočiskom, pevnosťou, iným svetom plným tajomstiev. Zaujímavá otázka, ktorá sa vynára je, čo ich donútilo tieto konštrukcie ukrývať. Ponorenie sa pod pokojným mestom Derenuju odhaľuje pozoruhodný objav. Podzemné mesto ukryté pod povrchom zeme. Táto podzemná metropóla zostávala neznáma až do roku 1963, keď ju náhodou odhalil majiteľ domu počas rekonštrukcie, keď zdemontoval stenu a odhalil zdánlivo nekonečný tmavý priechod. Tento priechod viedol do komôr, komory do chodieb a točité schody klesali do skaly, vedúc prieskumníkov rôznymi miestnosťami a úrovňami, až kým sa nedostali 18 poschodí pod úroveň terénu. Toto odhalenie odhalilo Derenuju, najrozsiahlejšie a najhlbšie podzemné mesto, aké bolo kedy objavené v Kapidoši a možno aj na celom svete. Archeologické nálezy boli ohromujúce, ukazujúc Derinkuyu ako trvalé sídlo, nielen dočasné útočisko alebo núdzové útočisko.
Vytesané úplne z vulkanickej skaly, obsahovalo obytné priestory, kostoly, spoločenské miestnosti, zariadenia na spracovanie potravín, skladovacie priestory, vzdelávacie inštitúcie a dokonca aj krstiteľnicu. S kapacitou odhadovaného 20 000 obyvateľov spolu s ich dobytkom a zásobami bolo toto mesto dôkladne navrhnuté. Charakteristické svojou mimoriadnou presnosťou, obrovské posuvné kamenné dvere v tvare mlynských kameňov mohli byť zatlačené na uzatvorenie tunelov v prípade útoku. Nešlo len o obyčajné bloky, ale o dôkladne spracované, zvnútra pohyblivé dvere, takmer nepreniknuteľné pre vonkajšie pokusy o otvorenie. Ventilačné šachty sa vynuli hore skalou, zabezpečujúc čerstvý vzduch do najhlbších častí. Studne čerpali z podzemných vodných zdrojov, aby poskytli vodu bez nutnosti vody vychádzať na povrch. Okrem toho, misijná škola s učebňami naznačovala, že toto mesto kládlo dôraz nielen na prežitie, ale aj na pokračovanie, vzdelávanie, uctievanie a komunitu. Tajomstvo okolo Derenuju spočíva v jeho pôvode a účele. Skutoční stavitelia a motivácie zostávajú neznáme, čo podnecuje rôzne teórie od skorých kresťanov, ktorí sa vyhýbali rímskemu alebo arabskému prenasledovaniu, až po možnosť oveľa starších základov siahajúcich až k Fríom alebo dokonca Hititom, ktoré sa datujú tisíce rokov pred Kristom. Dôvody, prečo bolo potrebné takýmto spôsobom zmiznúť pod zemou, sú predmetom diskusie. Bola to pokus uniknúť inváznym vojskám, ako mnohí naznačujú, alebo šlo o úplne iný druh hrozby. Napriek svojim architektonickým zázrakom Derenuju neobsahuje žiadne nápisy, mená ani definitívny časový rámec, zanechávajúc za sebou len miestnosti, tunely a tajomstvá. Aj dnes zostáva veľká časť tohto miesta nepreskúmaná. Pri zostupovaní hlbšie do Derenuju sa mesto postupne mení na niečo viac záhadné. Konštrukcia smerom nadol predstavovala oveľa väčšie výzvy než stavba smerom nahor, pretože chýbalo slnečné svetlo, lešenie alebo rozľahlé oblohy, ostával len pevný kameň a tma. Napriek tomu architekti podzemných miest Kapidošie nevykopávali len tunely v zhone z paniky, ale navrhovali ich s výnimočnou inteligenciou a presnosťou, vytvárali priestory schopné udržať tisíce životov na dlhé obdobia, možno aj roky. Tieto mestá neboli náhodnými tunelmi, rýchlo vyhlbenými z paniky, ale starostlivo plánovanými systémami, usporiadanými ako vrstvy cibule, pričom každá úroveň mala svoj špecifický účel. Obývacie priestory boli strategicky umiestnené bližšie k povrchu, čo zabezpečovalo rýchly prístup. Keď nebezpečenstvo pominulo, ľudia vychádzali na povrch. Hĺbšie úrovne týchto miest slúžili na rôzne účely, ako sú kuchyne, dielne, skladovanie potravín a ohrady pre dobytok. Tieto boli strategicky umiestnené tak, aby minimalizovali riziko kontaminácie a šírenia požiaru cez mesto. Obzvlášť pozoruhodnou črtou týchto miest boli ich ventilačné systémy. Cirkuláciu vzduchu zabezpečovali dlhé vertikálne šachty vytesané do skaly, dosahujúce až 18 podzemných úrovní. Niektoré z týchto šacht boli vlastne hlboké viac ako 50 metrov, no boli tak dobre umiestnené, že čerstvý vzduch sa mohol prirodzene dostať aj do najnižších komôr bez potreby ventilátorov alebo elektriny. Čisto vďaka gravitácii a šikovnému dizajnu. Voda bola kľúčová pre prežitie a mestá boli postavené okolo prírodných vodonosných vrstiev. Studne v mestách zabezpečovali, že obyvatelia mohli mať prístup k vode bez potreby vychádzať von aj počas obliehania. V niektorých mestách boli šachty studní úplne uzavreté od povrchu, aby zabránili kontaminácii nepriateľmi. Súčasťou boli aj komunikačné tunely, ktoré spájali menšie satelitné komory alebo susedné podzemné mestá. V časoch nebezpečenstva mohli byť správy alebo osoby prepravované priamo cez zem, využívajúc jednoduché, no účinné obranné mechanizmy. Medzi ne patrili úzke chodby, ktoré nútili votrelcov pohybovať sa v rade, pasce s dverami, ktoré sa dali rýchlo uzavrieť, skryté únikové cesty vedúce do údolí alebo korít rieky a slávne valivé kamenné dvere. Obrovské krúhové platne, ktoré sa dali rýchlo roztočiť a uzavrieť priechod v okamihu. Zo zvonku tieto dvere plynulo splývali zo stenou, zatiaľ čo zovnútra predstavovali poslednú obrannú líniu. Každý aspekt týchto miest od rozhodnutí po návrhy bol zameraný na jeden cieľ – dlhodobé prežitie za každú cenu. Vzniká otázka, akého druhu nebezpečenstva bolo potrebné tak dôkladne sa naň pripraviť a či toto nebezpečenstvo naozaj zmizlo. Učenci počas storočí premýšľali nad touto záhadnou otázkou. Kto boli? Kto boli obyvatelia Kapidošie, ktorých sa snažili vyhnúť?
čo donútilo celé komunity vykopať sa do zeme, nielen na ochranu, ale aj na bývanie. Rozšírená teória naznačuje, že za to mohli útočníci. Nachádzajúca sa na križovatke rôznych impérií, stredná Anatólia čelila neustálým hrozbám zo strany Asýrčanov, Peržánov, Rimanov a Byzancií. Arabské invázie počas raného islamského obdobia donútili kresťanské skupiny ísť pod zem v hľadaní bezpečia. Verí sa, že Kuju a Kamakler mohli slúžiť ako útočiska počas týchto búrlivých čias, umožňujúc ľuďom nájsť útočisko v jaskyniach, kým nebezpečenstvo neustúpilo. Avšak vzniká problém. Rozsiahle, zložité a rozsiahle podzemné mestá naznačujú, že neboli postavené unáhlene. Nešlo o reakčnú opatrenie, ale o dôkladne naplánovanú stratégiu, ktorá si vyžadovala generácie práce, inžinierstva a rozvoja. Niektoré z najhlbších komôr dokonca predchádzajú obdobie kresťanstva. Takže kto inicioval počiatočné fázy výstavby? História spája najstaršie tunely s Hitickou ríšou približne pred 4000 rokmi, zatiaľ čo iní naznačujú, že ich mohli rozšíriť Friovia. Avšak dôkazy z minulosti sú obmedzené a tieto predpoklady zostávajú domnienkami. Neexistujú žiadne nápisy, vyrezávané vzory, ani priame dôkazy, ktoré by naznačovali, kto pôvodne hľadal útočisko pod zemou, alebo aké boli dôvody ich konania. Táto nejasnosť tvorí základ pre rôzne teórie. Niektorí špekulujú, že tieto podzemné mestá neboli postavené na únik pred ľudskými hrozbami, ale na únik pred inými nebezpečenstvami, ako sú prírodné katastrofy, nebeské udalosti alebo staroveké bitky, ktoré mohli zničiť životné prostredie. Viac excentrických hypotéz naznačuje, že tieto mestá boli postavené na to, aby sa vyhli entitám, ktoré nie sú z tohto sveta, podobne ako bytosti z mýtov rôznych kultúr, nebeskí bohovia, strážcovia alebo ničitelia. Táto predstava je zaujímavá, najmä keď sa zamyslíme nad dôkladným tajomstvom, skrytými vzdušnými kanálmi a ukrytými únikmi v týchto podzemných komplexoch. Kameňové dvere sa zdajú naznačovať, že stavitelia mali v úmysle úplne zmiznúť. Možno sa báli neúprosného útočníka, nielen samotného útoku. Tieto myšlienky sú špekulatívne, ale sú súčasťou trvalého tajomstva. Napriek tomu, že archeológovia odstraňujú vrstvy, základná otázka stále pretrváva. Komu sa snažili chrániť? A či ich stratégia bola účinná? Hlbšie skúmanie niekedy odhaľuje temnejšiu pravdu. Predstavte si život nielen na jeden deň, ale na mesiace či dokonca roky strávené úplne pod zemou. Bez slnečného svetla, bez rozľahlých oblohy, len kamenné steny, blikanie olejových lámp a večný šum podzemného života. To bola realita mnohých ľudí v Kapidosi počas nebezpečných období. No aká bola denná existencia naozaj v týchto rozsiahlych podzemných mestách? Napriek absencii svetla boli tieto priestory plné aktivity, dôkladne usporiadané na zabezpečenie spoločného prežitia. Rodiny bývali v viacizbových jednotkách, pričom kuchyne boli strategicky umiestnené na nižších úrovniach pre lepšiu kontrolu dymu a prípravu jedla v hlinených peciach. Voňavka čerstvo upečeného chleba sa pravdepodobne miešala so zatuchnutým pachom kameňa a hospodárskych zvierat. Nachádzali sa tu kostoly a kaplnky zdobené krížmi a oltármi, niektoré ozdobené zložitými freskami. V týchto podzemných mestách nešlo len o prežitie. Ľudia sa zhromažďovali na modlitby, uctievali Boha a zapájali sa do rituálov. Spoločné priestory slúžili na stretnutia, deti navštevovali školské miestnosti a dlhé chodby sa ozývali rozhovormi a krokom. Osvetlenie zabezpečovalo množstvo olejových lámp roztrúsených po chodbách, pričom šikovne navrhnuté šachty slúžili aj ako ventilačné systémy na odvádzanie dymu. Život pod zemou však nebol jednoduchý. Čerstvý vzduch bol vzácny, tma panovala a ticho mohlo byť ohlušujúce. Nevyhnutné zdroje, ako je voda, sa čerpali z hlbokých studní napojených na podzemné vodonosné vrstvy, zatiaľ čo zrno sa skladovalo v hermeticky uzavretých komorách, aby sa zabránilo jeho kazeniu. Vyrezávané vinice a nádoby na olivový olej objavené v skale naznačovali, že život vzkvétal aj pod povrchom. S výraznými chuťami a významnými obradmi boli podzemné mestá postavené skôr s predvídavosťou než zúfalstvom. Ubytovanie hlavne hospodárskych zvierat, ako sú ovce, kozy a kurence, v určených ohradách pri vstupe z praktických dôvodov ukazovalo na pochopenie obyvateľov pre efektívne riadenie a cirkuláciu vzduchu. Tieto zvieratá poskytovali nielen potravu, ale aj teplo, plnili tak dvojitú úlohu. Napriek obmedzenému priestoru si architekti uvedomovali dôležitosť psychického blaha v čase prežitia.
Rozloženie miestností kládlo dôraz na súkromie rodín, zatiaľ čo spoločné priestory podporovali pocit komunity. Žiť pod zemou nebolo len akt skrývania, ale spôsob, ako chrániť spôsob života, kultúru a komunitu. Je to naozaj pokorná myšlienka. Zatiaľ čo na povrchu prebiehali boje, celé spoločnosti v tichosti vzkvétali pod zemou. Manželstvo, vzdelávanie detí a smútenie nad zosnulými sa odohrávali v kamenných komorách pri ohni. Podzemné sídlo nebolo synonymom strachu, ale skôr účelného života. Podzemné mestá Kapidošia neboli izolovanými útočiskami, boli neoddeliteľnou súčasťou väčšieho prepojeného systému. Pod vulkanickými krajinami regiónu sa rozprestiera rozsiahla sieť tunelov, komôr a skrytých chodieb, ktoré mohli spájať viaceré mestá dohromady. Mestá ako Daringuju, Kaklu a Oskac nemusia existovať ako samostatné entity, ale skôr ako súčasti jednotnej podzemnej spoločnosti. Niektoré z týchto tunelov merali kilometre a prechádzali krajinu ako žily pod povrchom. Často úzke, klukaté a takmer širšie ako plecia človeka, tieto chodby pravdepodobne umožňovali tajné pohyby, únikové trasy a prenos správ a zásob medzi rôznymi podzemnými komplexmi. Pri vykopávkach bol objavený tunel spájajúci Kuju a Kaklu, dve z najväčších miest, dlhý takmer 9 kilometrov. Tento technický výkon nielenže ukazuje pozoruhodnú zručnosť, ale aj zdôrazňuje dôkladné plánovanie na veľkej škále, čo je zriedkavé pri starovekých stavbách. Ak by sa to potvrdilo, znamenalo by to, že viaceré mestá mohli vzájomne podporovať jedna druhu v čase núdze. Počas konfliktov alebo núdzových situácií slúžili podzemné tunely ako tajná aliancia, nielen ako funkčné štruktúry. Boli strategicky navrhnuté s úzkymi priechodmi, zákrutami a únikmi, aby zabránili a zadržali akýchkoľvek potenciálnych prenasledovateľov, čo umožňovalo ľahké prepadnutia. Mnohé tunely boli vybavené pascami a pohyblivými kamennými bariérami na odstrašenie votrelcov. Hoci úplný rozsah týchto prepojených tunelov nie je úplne známy, nedávne objavy viedli k odhaleniu ďalších priechodov. V roku 2014 bol náhodou objavený rozsiahly podzemný komplex pod Nevshire, ktorý môže prevýšiť veľkosť Daring Kuju. Tento novootvorený komplex sa predpokladá, že obsahuje početné úrovne, akvadukty, miesta na uctievanie a mnoho neznámych tunelov, ktoré ešte archeológovia nepreskúmali. Skutočný účel týchto tunelov zostáva záhadou. Boli to len únikové priechody alebo sieť navrhnutá tak, aby spoločnosť mohla prosperovať neviditeľne? Čím viac odhaľujeme, tým jasnejšie je, že podzemná ríša Kapidošia nie je len radom obydlí a komôr, ale dôkladne naplánovaným a prepojeným systémom skrytým pod povrchom tisíce rokov. Môžu tu stále čakať nepreskúmané územia, kde celé mestá ležia skryté nie časom, ale zámernou konštrukciou. V Kapidoši zem neukrýva len záhady, ale ich aj chráni. Napriek rozsiahlemu výskumu a vykopávkam zostávajú tajomstvá podzemných miest Kapidošie záhadou. Kým kamenné štruktúry zostávajú tiché, otázky okolo nich naďalej rezonujú. Tajomstvá presahujú ich stavebné metódy a týkajú sa ich zamýšľaného účelu aj historického obdobia ich vzniku. Zatiaľ čo tradičné archeologické názory naznačujú, že tieto mestá sa významne rozšírili počas byzantskej éry ako útočiska pre prenasledovaných kresťanov. Alternatívne pohľady navrhujú, že najstaršie tunely a komory sú staršie ako toto obdobie o značný čas. Je možné, že tieto podzemné mestá majú viac ako 4000 rokov. Vzniká otázka, aké nebezpečenstvo donútilo ľudí ísť pod zem kvôli ochrane. Navrhnuté boli rôzne teórie, napríklad, že tieto mestá slúžili ako útočiská pred prírodnými katastrofami, ako sú povodne, slnečné erupcie, sopečné zimy alebo staroveké klimatické katastrofy. Dizajn týchto miest s ich sebestačnosťou, tajomstvom a uzavretými vchodmi by mohol naznačovať, že boli určené ako dlhodobé útočiská pre prežitie v prípade environmentálneho kolapsu. Niektoré interpretácie sa zaoberajú aj kozmickými možnosťami. Veriaci v teórie starovekých astronautov naznačujú, že rané spoločnosti tieto podzemné mestá postavili na útek pred bytostiami, ktoré považovali za bohov, ktorí údajne zostúpili z neba a ovládali mocné sily. Mohli byť tieto podzemné komplexy postavené ako obrana proti mimozemským entitám? Miestne legendy rozprávajú o obróvoch, ktorí kedysi kráčali po povrchu zeme, nútiac ľudí schovať sa pod zem, spolu s príbehmi o nebeskom ohni a nepriateľoch s ohnivými očami.
Hoci sa tieto príbehy môžu zdať ako symbolické alebo skreslené spomienky po stáročiach ústneho podávania, naznačujú prítomnosť hrozivej sily, ktorá donútila celé civilizácie ukryť sa pod zem. Iné hypotézy spájajú tieto podzemné mestá so symbolikou samotnej zeme. V určitých starovekých vierach symbolizuje zostup pod zem prechod do podsvetia, čo znamená metaforickú smrť a znovuzrodenie. Boli tieto mestá duchovne významnými miestami, miestami rituálneho obnovovania, alebo boli úmyselne opustené a zabudnuté. Žiadna jediná teória nemôže úplne vysvetliť veľkosť, starobilosť a zložitosti týchto podzemných miest, čím sa vymykajú našej súčasnej historickej naratíve. Táto záhadná tajomstvo leží na hranici porozumenia, naznačujúc, že to, čo zostáva skryté, môže presahovať samotnú históriu, možno sa blížiť k hranici porozumenia, ktorú sme nemali dosiahnuť. Dnes turisti v Kapadókii kráčajú surrealistickými terénmi, prechádzajúc údoliami tvarovanými vetrom a míňajúc rozprávkové komíny, ktoré žiaria oranžovým svetlom pri západe slnka, zatiaľ čo na oblohe sa vznášajú horúce balóniky. Ticho sa nad hlavami vznášajú horúce balóniky, zatiaľ čo pod nohami turistov leží dutá zem. Skrytý pod malebnou krajinou sa nachádza temný svet, ktorý už tisíce rokov zadržuje dých. Tieto podzemné mestá sú dnes prístupné návštevníkom, ktorí zostupujú úzkymi schodiskami, prechádzajú pod nízkymi oblúkovými tunelmi a vstupujú do miestnosti, kde kedysi obyvatelia napäto čakali na prechod nebezpečenstva. Hoci niektoré oblasti zostávajú nepreskúmané, uzavreté komory, zrútené tunely a dvere vedúce nikam naznačujú stratégie obyvateľov na prežitie a ochranu ich potomstva počas nepriaznivých časov. Tieto podzemné zvyšky nie sú len starými ruinami, symbolizujú odolnosť ľudí, ktorí ich postavili a zanechávajú tichú správu vyritú do kameňa. Ich mená a príbehy môžu byť zabudnuté, no ich inovatívny duch pretrváva storočia. Jaskinné obydlia Kapadókie nám pripomínajú, že história môže byť zámerne skrytá pod povrchom zeme, čím sa ukrývajú hlboké pravdy pred dobyvateľmi, zvedavcami a možno aj samotným časom. Hoci pravý účel tohto podzemného sveta môže zostať navždy zahalený tajomstvom, starobilé podzemné štruktúry vyvolávajú pocit vytrvalosti a sily, keď návštevníci blúdia tmavými tunelmi, cítiac váhu skaly nad hlavou a tiché okolie. V časoch nepokojov sa obyvatelia Kapadókie rozhodli pre jednotu v temnote, aby prežili. Zjavne si zem dôsledne chránila ich skrytú múdrosť. Spánok nebol považovaný za únik od reality starovekými spoločnosťami, ale skôr za cestu do hlbších oblastí. Namiesto toho, aby sny považovali za obyčajné rozmary alebo výtvory mysle, boli považované za významné. Vnímali sa ako posolstvá, niekedy varovné, inokedy prorocké a často ako priame komunikácie od bohov alebo duchov. V starovekých civilizáciách nebola hranica medzi fyzickou a duchovnou sférou jasná, ale skôr prenikavá. Počas spánku sa táto hranica stala slabšou. Snenie bolo uctievané, záhadné a niekedy aj desivé. V tichých a zraniteľných hodinách noci mohol božský svet preniknúť do ľudskej psyché. Posolstvá, ktoré sa prenášali, mohli ovplyvniť rozhodnutia panovníka, rituály kňaza alebo osud mesta. Takmer všetky rané spoločnosti, od mesopotámskych údolí a riek po egyptské chrámy a grécke svätyne, vysoko ctili sny. Ľudia verili, že neviditeľné sily s hmatateľnými dôsledkami ich navštevujú vo sne. Sny mohli prorokovať vojnu, odhaliť zradov, poskytnúť útechu alebo požadovať obete. Zanedbávanie mocného sna nebolo vnímané ako obyčajná hlúposť, ale ako nebezpečný čin. Snílek bol považovaný nielen za spáča, ale aj za sprostredkovateľa, ktorý bol na krátky čas otvorený univerzálnym pravdám. V určitých prípadoch sa snílek povzniesol na úroveň božského posla, ktorého si vybrali bohovia. Rôzne povolania boli venované lúšteniu snov. Kňazi, šamani, orákula a veštci boli všetci školení na interpretáciu symbolov, ktoré sa objavovali v nočnom svete. Had v sne mohol symbolizovať zmenu alebo predpovedať katastrofu. V závislosti od kontextu mohol východ slnka znamenať triumf alebo klamstvo. Každá kultúra zastávala vieru v mocný význam snov. Sny mali univerzálny význam, pričom staroveké civilizácie ako Sumeri im pripisovali posvetnú inteligenciu. Viera v silu snov pretrváva aj dnes, keďže zvyšky starovekej múdrosti pretrvávajú v prísloviach ako nasledovať svoje sny. Dlhé pred moderným vedeckým pochopením neboli sny len poetickými vyjadreniami, ale považovali sa za mapy
alebo varovania, ktoré boli doručované, zatiaľ čo vedomá myseľ odpočívala. Snový svet bol pre starovekých ľudí skutočný. Považovali ho za ríšu, kde sa prenášali božské posolstvá. Sumeri, ktorí žili v Mezopotámii pred viac ako 5000 rokmi, zanechali písomné záznamy o snoch, ktoré považovali za zložité, symbolické a veľmi dôležité. Výklad snov nebol brány na ľahkú váhu. Bol to štrukturovaný spôsob, ktorý sa učil, študoval a rešpektoval. Králi mali snové interpretátori, ktorí zohrávali kľúčovú úlohu pri ovplyvňovaní osudu celých miest na základe rozlúštenia božských posolstiev. V epose Gilgameš, starovekom literárnom majstrovskom diele, boli sny zobrazené ako významné a nesmeli sa podceňovať. Gilgameš a Enkidu zažívajú symbolické sny predtým, než sa vydajú na svoju výpravu na zabitie monštra, pričom tieto sny boli interpretované ako božské varovania a proroctvá. Sumeri verili, že sny sú buď zmysluplné posolstva od bohov, alebo prázdne ozveny každodenného života a rozlíšiť medzi nimi si vyžadovalo dôkladné zváženie. Jednotlivci hľadali vhľad od tých, ktorí mali schopnosť interpretovať sny, ako boli kňazi a potápači, ktorí mohli rozlúštiť skryté významy v snových obrazoch. V chrámoch boli vyčlenené špeciálne komory pre vodcov, aby mohli spať a prijímať božské videnia, čo mohla byť rituálna prax, ktorá mohla vzniknúť u Sumerov a neskôr bola prijatá aj inými kultúrami. Tieto posvetné sny boli považované za orákula, ktoré mali veľký význam, niekedy aj väčší než bdelé znamenia. Výklady snov neboli určené len na duchovné vedenie, ale mali aj politický význam, pretože vládcovia, ktorí tvrdili, že majú božské sny, ich mohli použiť na legitimizáciu svojej autority alebo na ospravedlnenie dôležitých rozhodnutí. V sumerskom náboženskom systéme boli sny vnímané ako prostriedok komunikácie z vesmíru naplneného symbolikou, kde každý obraz nesl hlboké kozmické významy. Ignorovanie týchto snov sa považovalo za riziko, že si vyslúžia hnev bohov, ktorí sa potulovali medzi smrteľníkmi. Podobne starí Egypťania vnímali sny nielen ako posolstvá, ale aj ako spojenie s božským, poskytujúce pohľady na posmrtný život a inštrukcie pre živých. V spoločnosti asi hlboko zameranej na večnosť bol spánok považovaný za prípravu na smrť, pričom sny slúžili ako prenosy zo spirituálnej sféry. Egypťanské písomnosti naznačujú, že sny boli veľmi osobné a mali významnú prorockú hodnotu. Egypťania, podobne ako Sumeri, rozdeľovali sny do dvoch typov. Pravdivé posolstvá od bohov alebo duchov, určené na vedenie, uzdravenie alebo varovanie, a klamlivé sny, ktoré vznikali z fyzických nerovnováh. Chrámové priestory, zasvetené bohom ako Serapus a Tót, boli známe praktikovaním inkubácie snov, pri ktorej sa veriaci spali v chráme v nádeji, že dostanú božské vedenie prostredníctvom snov. Tieto chrámové sny boli dôsledne dokumentované, interpretované kňazmi a dokonca vytesané do kameňa pre budúce generácie. Verilo sa, že sny ponúkajú nielen vízie, ale aj uzdravenie. Zaujímavý relikviár, Ramsedeho kniha snov z približne roku 1300 pred NLL, je fascinujúcim dokumentom. Tento staroveký papyrusový svitek slúži ako sprievodca porozumením symbolov snov a ich významu, uvádza viac ako 100 snov s interpretáciami. Napríklad, ak sa mužovi sníva o konzumácii mäsa krokodíla, symbolizuje to víťazstvo nad jeho protivníkmi, zatiaľ čo snívanie o pití teplého piva je považované za predzvesť smútku. Výklady snov boli bráne vážne. Máme vážne, pričom faraóni, generáli a kňazi konzultovali výkladníkov snov ako sprostredkovateľov medzi jednotlivcami a božským svetom. Podľa egyptského presvedčenia boli sny spojené s dušou, symbolizovanou Ka, ktorá sa mala odísť z tela počas spánku a putovať do iných dimenzií. Tieto snové cesty mohli zahrňať stretnutia s zosnulými milovanými, stretnutia s božstvami, s posolstvami alebo odháňanie zlých duchov ochrannými kúzlami. Aj kráľovské hrobky obsahujú zmienky o snoch, opisujúc božské návštevy, ktoré schvaľovali vládcov alebo ich vedenie v odkazoch. V starovekom egyptskom kontexte neboli sny len obyčajnými fantáziami, ale významnými zjaveniami, ktoré ponúkali pohľad do večného sveta. V starovekom Grécku boli sny vnímané ako posolstva od bohov, hrdinov alebo bytostí z podsvetia, prepojené s oblastiami medicíny, mýtu a filozofie. Grécki myslitelia sa zaoberali otázkami významu a účelu snov, čím položili základy psychologického skúmania. Esklapion
Uctievané liečebné útočisko zasvetené bohu Esklapiovi bolo posvätným miestom na hľadanie snových zjavení v Grécku, kde sa spojila spiritualita s úsilím o blahobyt. Ľudia z vzdialených krajín prechádzali Stredozemným morom, aby zostali na týchto posvätných miestach prostredníctvom praxe známej ako inkubácia. Predtým, než si ľahli na odpočinok, podstupovali rituály ako očistenie, pôst, modlitby a niekedy aj obetovanie obetí. Všetky tieto prípravy boli vykonávané na to, aby pripravili svoje tela a duchov na prijatie liečivých vízií počas spánku. Legenda hovorí, že sám Asklepios sa objavoval v týchto snoch, diagnostikoval ich choroby, navrhoval lieky a dokonca vykonával snové operácie. Kňazi chrámu, známi ako terapeuti, interpretovali sny a poskytovali liečbu na základe božského vedenia, ktoré dostali. Táto kombinácia lekárskych praktík a duchovných presvedčení bola vysoko vážená a zdala sa byť účinná. Steny Escaponu boli zdobené nápismi vyjadrujúcimi vďaku Bohom za zázračné uzdravenia. Sny v starovekom Grécku mali účely nad rámec liečenia, mali aj politický a prorocký význam. V Homerových epických príbehoch sa verilo, že sny pochádzajú priamo od Dia. Napríklad v Iliade ovplyvnil rozhodnutia v boji, ktoré urobil Agamemnon, klamlivý sen poslaný Bohom. Odysea spomínala Penelopu, ktorá opisovala dve brány snov, jednu z rohu, predstavujúcu pravdivé sny, a druhú z slonoviny, symbolizujúcu klamlivé vízie. Výklad snov sa stal váženou zručnosťou, pričom filozofi ako Aristoteles a Herakleitos uvažovali o zdroji snov, zamýšľajúc sa, či pochádzajú od božských entít alebo z vnútorných procesov duše. Artemidoros z Daldis, výkladca snov z 2. storočia, napísal Onerokritiku, komplexný manuál podrobne popisujúci, ako interpretovať sny na základe povolania, pohlavia, sociálneho postavenia a symbolických významov. Jeho dielo zostalo vplyvné po celé generácie. Gréci verili, že počas spánku sa duša oddelila od tela a vstúpila do ríše, kde bolo možné nazrieť do hlbokých pravd. Bez ohľadu na to, či boli sny vnímané ako božské posolstvá alebo odraz podvedomia, nikdy neboli považované za bezvýznamné. Pre Grékov nešlo len o vizualizáciu obrazov, snívanie bolo spôsobom, ako na chvíľu spojiť sa s božskou inteligenciou. V staroveku neboli sny len symbolmi. Kedysi sa považovali za prorocké, pričom rôzne civilizácie vnímali stav snov ako ríšu, v ktorej sa budúcnosť prelínala s prítomnosťou. Verilo sa, že akt snívania môže niekedy poskytnúť pohľad do osudu človeka ešte pred jeho naplnením. Táto znalosť bola považovaná za mocnú a zároveň za závažnú zodpovednosť. Po celých dejín v Sume, Egypte a Grécku mnohí vládcovia, generáli a proroci prijímali rozhodnutia na základe svojich snov. Zlé vykladanie mohlo mať zničujúce dôsledky pre kráľovstvo, zatiaľ čo správne čítanie mohlo významne zmeniť priebeh udalostí. V Mezopotámii boli sny, v ktorých sa objavovali nebeské znamenia, ako padajúce hviezdy, zatmenia alebo rieky s krvavou farbou, považované za predzvesti blížiaceho sa konfliktu alebo katastrofy. Kňazi tieto sny dôsledne zaznamenávali a hľadali v nich vzory, ktoré by mohli predpovedať osud impérií. Tieto záznamy neboli len archivované, ale aj konzultované počas krízových období. Egypťania tiež považovali sny za božské posolstvá. Faraón Tutmose IV slávne tvrdil, že jeho vláda bola predpovedaná vo sne, v ktorom mu hlava sfinga hovorila a sľúbila mu kráľovstvo, ak odstráni piesok z jej tela. Či už išlo o fakt alebo o politickú symboliku, tento sen upevnil jeho legitímnosť v očiach obyvateľstva. V gréckom kráľovstve ovplyvňovali prorocké sny rozhodnutia na bojisku aj v politických arénach. Vodcovia často hľadali znamenia pred kľúčovými rozhodnutiami, buď prostredníctvom rituálov na sny, alebo konzultáciou s orakulmi, ako boli tí v dieli, ktorí začlenili sny do svojich prorockých praktík. Aj Alexander Veľký údajne sníval o egyptskom bohu Serapisovi pred začatím dobývania Perzie, pričom to interpretoval ako znak Božieho schválenia. Proroctvá neboli obmedzené len na šľachtu. Obyčajní ľudia verili, že sny môžu predpovedať udalosti ako sobáš, narodenie dieťaťa, chorobu či smrť. Artimodorisova onerokritika obsahovala množstvo interpretácií takýchto snov, napríklad strata zubov naznačujúca smrť v rodine, snívanie o lietaní, signalizovalo náhlu zmenu šťastia. Viera v prorocké sny poskytovala bežným ľuďom spojenie s božstvom, ponúkajúcim pohľad do tajomného fungovania osudu. Zároveň však vyvolávala pocity nepokoja. Objavili sa obavy zo straty dôležitých varovaní alebo z nesprávneho výkladu správ.
Vo svete Muzulkil, kde bohovia komunikovali prostredníctvom snov, nebolo spanie len osobnou činnosťou. Stalo sa dialogom s osudom. V staroveku sa liečenie neobmedzovalo len na bylinné lieky alebo chirurgické zákroky. Často vychádzalo zo snov. Počas rôznych starovekých civilizácií boli zakladané posvetné liečebné centrá, nazývané snové chrámy. Tu hľadali chorí nielen fyzickú liečbu, ale aj božský zásah. Proces uzdravovania nezačínal liekmi, ale spánkom. Jedným z najslávnejších príkladov boli Asklepiovské chrámy v starovekom Grécku, zasvetené Asklepiovi, bohu liečenia. Napriek tomu táto prax nebola výlučne gréckou záležitosťou. Skoršie spoločnosti v Egypte a Mezopotámii tiež verili v moc snov odhaliť lieky alebo poskytnúť duchovné očistenie. Tieto chrámy neboli útočiskami na únik pred chorobou, ale skôr arénami na spojenie so zdrojom uzdravenia, často prostredníctvom božského sna. Tento rituál sa nazýval inkubácia. Pútnici sa očisťovali pôstom, kúpelom alebo obetnými obetami predtým, než sa uložili do zasvetenej komory, zvyčajne v noci. Cieľ bol jednoduchý, no hlboký, snívať s určitým zámerom, otvoriť sa božskej komunikácii. V týchto snoch sa mohli zjavovať bohovia alebo duchovia, ponúkajúc vedenie, lieky alebo dokonca vykonávajúc nebeské operácie. Zatiaľ, čo niektorí snívali o hadoch obmotávajúcich ich telá, symboloch Asklepiousa, iní si predstavovali, že sú obklopení žiarivým svetlom alebo dotknutí nebeskými rukami. Po prebudení kňazi v chrámoch, školení v interpretácii snov, pozorne počúvali, dešifrovali ich a odporúčali kroky na základe sna. Tieto pokyny mohli zahŕňať konzumáciu špeciálneho elixíru, nasledovanie určitej trasy alebo vyjadrenie vďaky prostredníctvom obete. Niekedy bol samotný sen považovaný za liek. Tieto staroveké liečebné praktiky neboli neznáme ani zriedkavé. Mnoho ľudí navštevovalo chrámy, kde správy na stenách opisovali zázračné uzdravenia, ako sú zotavenia, vyliečenia slepoty, úľava od horúčok a zmiernenie bolesti. Liečenia, či už fyzické, psychologické alebo duchovné, ukazovali nepopierateľný vplyv viery a snov. Liečenie snom prekračovalo hranice rôznych spoločností. V Egypte ľudia hľadali podobné nočné zjavenia v chrámoch Sarapisa alebo Imhotépa. V Mezopotámii poskytovali chrámy zasvetené Gule, božstvu medicíny, priestory na výklad snov a ceremoniálny spánok. Bežnou vierou medzi týmito praktikami bolo spojenie tela a duše, pričom sny slúžili ako jasný kanál pre dušu. Liečenie sa rozširovalo za hranice fyzickej pohody a zahŕňalo vlastne harmonický vzťah medzi ľudstvom a božstvom. V týchto pokojných svätyniach neboli sny považované len za príbehy, ale za mocné lieky. V staroveku funkcia snov neslúžila len na veštenie alebo liečenie, ale aj ako spojenie s mŕtvými. Mnohé staroveké spoločnosti verili, že sny ponúkajú posvetnú príležitosť na interakciu medzi živými a zosnulými. Snívanie o zosnulom blízkom nebolo len odrazom žialy alebo spomienky, ale často sa vnímalo ako skutočný návrat ducha, ktorý odovzdáva správy, varovania alebo nenaplnené želania. Tieto stretnutia v snoch mali hlboký emocionálny a duchovný význam. V Egypte, kde bol koncept posmrtného života základný, sa verilo, že sny premostia priame spojenie s podsvetím. Duša, známa ako Ka, sa počas spánku voľne pohybovala a dokonca mohla stretnúť zosnulých. Objavenie zosnulého člena rodiny v sne môže znamenať nespokojnosť, žiadosť o obety alebo jednoducho vedenie. Egypťania niekedy písali listy zosnulým, ktoré boli umiestnené do hrobov alebo chrámov, v snahe získať ochranu alebo komunikovať svoje pocity. Hľadala sa pomoc s nádejou, že odpovede prídu prostredníctvom sna. V Mezopotámii sa stretnutia so zosnulými v snoch považovali za prejav úcty a opatrnosti. Verilo sa, že zosnulí púskli majú v posmrtnom živote určitý vplyv a návšteva v sne mohla naznačovať nejaké narušenie. Napríklad zanedbaný pohrebný rituál alebo nesplnené sľuby. Po týchto snoch sa často vykonávali rituálne očisty alebo obety na odstránenie akýchkoľvek problémov. Gréci tiež brali sny so zosnulými vážne. V Homerovej Odysei Odysseus cestuje do podsvetia a rozpráva sa s odchádzajúcimi dušami, čo sa podobá tomu, čo mnohí verili, že sa môže stať počas spánku. Filozof Heraklitos raz poznamenal: bdeli zdieľajú spoločný svet, ale tí, čo spia, každý vstupujú do svojho vlastného sveta. Tento súkromný priestor bol miestom, kde mohla nastať komunikácia so zosnulými. Okrem Európy a Blízkeho východu mnohé kultúry zdieľali presvedčenie,
že zosnulí pretrvávajú v nejakej podobe a komunikujú prostredníctvom snov. Keď hlas zosnulého rodiča alebo dieťaťa zaznel v noci, nebolo to vnímané len ako poetické, ale ako skutočná interakcia. Pre staroveké civilizácie nebol spánok miestom zabudnutia, ale ríšou, kde sa minulosť ešte mohla dosiahnuť, niekedy hľadajúc spomienku. Sny neboli starovekými spoločnosťami vnímané len ako posolstvá, ale ako zložité hádanky plné symbolov, fantastických bytostí, nemožných udalostí a znamení z nebies. Verilo sa, že obsahujú zakodované posolstvá od božstva, ktoré si vyžadovali tréning, intuíciu a často aj rituály na ich interpretáciu. V Mezopotámii, Egypte a Grécku pôsobili profesionálni výkladní snov, takmer ako kňazi alebo šamani. Konzultovali rozsiahle archívy snov, rozumeli symbolike a dokázali odlíšiť zmysluplné sny od obyčajných výtvorov. Ich analýzy mohli ovplyvniť verejnú politiku, zdravotnú starostlivosť a dokonca aj vojenské stratégie. Naprieč rôznymi civilizáciami mali špecifické symboly a prejavy v snoch významnú úlohu. Opakujúce sa symboly boli často metaforické, nie doslovné. Napríklad had mohol v jednom sne znamenať nebezpečenstvo a v inom premeny. Vzhľad ohňa môže slúžiť ako varovanie pred zničením alebo očistením. Akt lietania by mohol predstavovať oslobodenie duše od pozemských bremien alebo túžbu uniknúť niečomu v bdelom živote. Staroveké snárske knihy v Egypte podrobne opisovali množstvo takýchto symbolov. Napríklad snívanie o topení by mohlo naznačovať nadchádzajúci emocionálny zmätok. Podobne. Byť slepý v sne by mohlo predpovedať duchovné prebudenie alebo skrytú bolestivú pravdu. Tieto interpretácie neboli náhodnými odhadmi, ale súčasťou zložitého starovekého symbolického jazyka, ktorý sa vyvíjal po mnoho generácií. V Grécku autor Artamedoras z Daldisu napísal Uneritiku, komplexný 5-dielny sprievodca analýzou snov. Zdôrazňoval dôležitosť zohľadňovania kontextu, pretože výklad snov nebol univerzálne platný. Napríklad, sen o povodni by mal odlišný význam pre farmára v porovnaní s námorníkom. Uneritika patrila medzi najskoršie texty, ktoré navrhovali, že individuálne skúsenosti ovplyvňujú význam snov, čo bol pre 2. storočie prekvapivo moderný koncept. Snová analýza bola často prepojená s veštením, kde sny boli považované za jeden aspekt širšej siete znamení, symbolov a posvetných správ. Snilci vyhľadávali rady od veštcov, používali veštivé nástroje alebo vykonávali rituály na jasnejšie interpretovanie svojich snov. Niektorí jednotlivci si dokonca vedeli viesť denníky snov, zaznamenané na papírusoch alebo hlinených tabulkách, nielen na osobnú reflexiu, ale aj na zdieľanie poznatkov so svojou komunitou. Pre starovekých ľudí neboli symboly len podvedomé obrazy, ale nevyhnutné súčasti božského jazyka šepkaného počas spánku. Verilo sa, že interpretácia tohto jazyka odhaľuje úmysly bohov, nitky osudu a tajomstva duše. Sen v staroveku nebol len rozprávanie, ale tajomná správa prenesená z nebeských ríší. V moderných časoch sú sny často vnímané ako pominuteľné fragmenty, zvláštne obrazy, ktoré rýchlo miznú z pamäti po prebudení. Sny boli kedysi vnímané ako viac než len duševný šum, mali posvetný význam, ponúkali vedenie, uzdravenie, spojenie so zosnulými a pohľady na božstvo. Boli prepletené s tkanivom života, ovplyvňovali medicínu, náboženstvo a správu vecí verejných. Avšak s pokrokom vedy a racionalizmu boli sny prehodnotené ako neurologické funkcie alebo emocionálne procesy, čím stratili svoju božskú podstatu. Napriek tejto zmene naďalej sny zohrávajú dôležitú úlohu počas období smútku, zmien alebo intuície. Analýza snov môže poskytnúť uzavretie alebo odhaliť hĺbšie stresory. Moderná psychológia, inšpirovaná Freudom a Jungom, uznáva silu snov a snaží sa oživiť starovekú múdrosť bez božskej konotácie. Sny slúžia ako zrkadlá, odrážajú strachy, túžby a niečo za hranicami nášho ja, poskytujúc jedinečné poznatky, ktoré sa nedajú dosiahnuť v bdelom stave. Po celé dejiny boli sny vnímané ako zmysluplné portály, ktoré nás vyzývajú počúvať a skúmať ich posolstvá. Univerzálne presvedčenie stále pretrváva, že sny nie sú náhodné, ale skôr symbolické brány, čakajúce na naše prechod. Ozveny naprieč časom a kultúrami nám pripomínajú, aby sme venovali pozornosť šepotom našich snov. Zavrieť oči neznamená ignorovať svet, ale získať doňho vhľad.
Počas ticha noci, keď sa zníži hluk sveta, môžeme potenciálne pochopiť koncept, ktorý poznali Sumeri, Egypťania a Gréci. Sny nie sú len odrazmi našich myšlienok, ale skôr hlasom nášho vnútorného ja,